Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Je tady mi práve už blikol, že sme už online. Uh-huh. Akurát teraz. Zdravím všetkých. Tak to je dobrá správa, tak ja všetkých zdravím. Dobrý večer. Čaute, chalani. Ahojte, ahojte. Vítame pek. Zdenka po dvojtýždňovej prestávke. Niekde našiel opäť stratený hlas. No, ešte stále je mierne nakšáplý, ale už je to ako fakt špička oproti tomu, jak to bylo. Pekný večer, ja prajem. No, ďakujem. Pravím ťa, Marian, tiež. A teraz máš nejakú novú šiltovku, Zdenek? Ne, tu už mám taký od začátku. Takú šiltovku. Dlho som ju nevidel, akože na obrazovku. No, ona je taková pekne výrazná. Tak. Tak ona na podzem zase bude veľmi aktuální. To keď sa ešte prvýkrát tlačila tá šiltovka, tak to ešte hodne ľudí ani neverilo, že to môže byť podvod, že? No, to si ešte mysleli, že ja preháním. To ešte 2020 ešte? Prosím? To je ešte 2020? Víš co, my sme začali až 2021, ale tak to, že to je podvod, tak to už povídala moje malá dcerka na demonstraci v květnu 2020 při Slavíně. Do kamery, jak tam byl, myslím, že Janko Bošanský, zdravím ho na tomto místě, tak ona mu do kamery povídala, covid je podvod, nebo korona je podvod, už nevím přesně. A toto video šlo celkem virálne. Se podívám, jestli to náhodou nenajdu, je to taký roztomilý, jak moje malá to povídá. Ja som videl raz tú tvoju dceru, ste boli niekde pred reštauráciou, keď tiež toto povedala, ten covid je podvod. No. Ona už je naučená. Veľmi vtipná. Dobre indoktrinovaná ode mne. Teraz už pravdepodobne aj mnohí očkovaní sa zbadali, niektorí teda. No, niektorí áno. Miel som tady návštevu z Nemecka, no ale ako stále tvrdí, že oni nejsú žádný statistiky, to je ako jedna vec. Jako žádný spolehlivý statistiky. Teď v Nemecku vyšel jeden veľký průzkum ohledne nefunkčnosti všechných týchto opatření, do ktorého bylo zapoutané mnoha všelijakých expertů, statistikářů, lékařů a tak dále, právníků. Vlastně, že to celé bylo neskutečně škodlivé pro všechno, pro medicínu, ekonomiku, kulturu a tak dále, a že vlastně ty politici absolutně přestřelili všechny jejich kompetence, ale tak zatím se nic neděje, no. To vyšlo sice ven, ale a jo, a potom samozřejmě ještě tam bylo v tomto průzkumu výsledek, jako nevím, to mě to nepřipadá velká novinka, ale že vlastně všechny tyto opatření tak nastaly na základe žádných dát, žádných údajů. Že nebyly žádný efektivní data k tomuto. A jinak ohledně týchto dát, já se musím pojít, že to tady nemám. Zdenek, ale v každém případě noty tam nějaké boli, ale asi tie iné noty, tie neoficiálne. No, ale jako tenhle ten průzkum byl jako dost uznaný a velký. Já tady právě hledám, já jsem nevím, kam jsem to dal, ono to už není v moc dobrým stavu, nebo jednoducho tomu nedávám velkou váhu, ale já jsem dostal předvolání, si představte, chlapci, uha. Musím se na to podívat a nějak na to reagovat asi. Předvolání před úrad veřejného zdravotnictva v Bratislavě. A to z důvodu, že jsem v březnu 2021 pobíhal venku na hlavním náměstí v Bratislavě bez náhubku. No počkaj, ale tam platí taká vec, že keď niečo bolo sice prestupkom, ale už teraz nie je prestupkom, tak už te za to nemôžu stíhať. Áno? No. Posielajú ti listy, že máš niečo zaplatiť. No to mi poslali, to jsem tam si potom našel na stránce pana Harabína, odpověď na tyto výzvy, tak jsem to tam nakopíroval, dal jsem tam moje údaje, poslal jsem mi to naspátek, potom rok nebylo nic a teď najednou přišel
předvolání před, do úradu verejného zdravotnictva kvůli tomu, že jsem nenosil venku náhubek. No, no tak to já, si... nevím, jaká myslím, že paní magister Ficová, nebo co to tam se tak vyjádřila, ne. Já nevím, ale kde to mám ten papír. A to je Ficová s TZ, nie s C-čkom. No, no, no. Tak to si no. Na tom podobne ako Boris Johnson, ktorý robil party na Downing Street a tiež nemali rúška. No vidíš. Ani tam ten regionálny hygienik bratislavský, myslím, že Otakar Fitz sa volá, Fitz. A to bude asi bude jeho dcera alebo manželka, pravdepodobne. No. Ako ja neviem, ale ona tam, ešte tam je nejaká iná pani, co to pripravila a obie dvie sa chlubí s titulem MGR, že doufám, že to v tomto případě neznamená magor, ale magister a že mohli vědět číst a psát. To si dovolím pochybovat. Když někdo umí číst a psát, tak by měl možná i základní kompetence k tomu, že může začít i myslet a že po dvou letech těchto nesmyslů a teroru jo, ještě stále nepřestanou a stále budou ničit a terorizovat dál, tak to mi zůstává stát rozum. Tak tam je jasné, že tam o nejaké zdravie nejde, lebo to už veľmi dobre vieme aj na základe mainstreamových štúdií, že korona sa nešíri vo vonkajších priestoroch, lebo tam to ten vietor a takto tak rýchlo zriedí to množstvo vírusu, že je prakticky no, hlavne škodné. Hlavne som tam byl sám, okolo mne pár metrů nikto nebyl. Plus ako slnečné žiarenie tiež úspešne likviduje vírusy. Kvôli samozrejme, ak to bolo... Samozrejme, ak to bolo za tmy, tak to je trochu iné, ale aj tak akože je to nezmysel za nejaké vonkajšie nenosenie náhubku niekoho pokutovať. No, tak ja ešte přemýšlím, jestli tam im jenom něco pošlu, nejakú odpoveď, anebo jestli tam půjdu a seberu niekoho, kdo by mě tam natáčel, protože oni dokonce v tomto listu mě vyzývají, aby sem došel s náhubkem. Samozřejmě nepřichází vůbec do úvahy, že bych tam si nasadil tyto mikroplasty. Však iba v zdravotnických zariadeniach, ne? To teraz mají jakože povinné. No ne, ale na tomto úřadě tam jsou nějaký fanatici, takový covidoví talibani. Úrad nie je zdravotnické zariadenie, tak no, nějaký taliban. Můžeš zamávat Mikasovou vyhláškou. No, takže tam já určitě taky ty blbosti nebudu dělat, ještě můžu dát vlastně, že trestné oznámení kvůli to vydírání a mučení. Jako já v žádném případě to nebudu nosit. Takže já se můžu akorát tak vyjádřit, že určitě to nebudu nosit, takže pádem asi nemůžu ani dovnitř. Tak jestli by ta paní byla ochotná teda vyjít ven a nemůžeme se sejít v nějakém kafičku na nějakém veřejném místě, kde se můžeme o tom pobavit, proč jsem neměl náhubek na náměstí. Já nevím, co mám dělat s tím. Nevím, ale vyhráží se mi, že prej, když tam nedojdu, takže oni beze mě rozhodnou o trest, o dalším postupu. Však to je v poriadku, nech rozhodnou. No, jako klidně. Jako když se, vy ale chápete, že lidé takovýhle kraviny musí platit. Jako, nemyslím teď ty tresty, ale vůbec takovýhle lidi, kteří se zabývají s takovými strašnými kravinami, když to jsou dobře placení nezaměstnaní. To by bylo o mnoho lepší tyto lidi, kteří sedí v těchto úřadech a dělají tyto nesmysly, propustit, radši jim dávat to, co dostávají za to, co, za toto buzerování a týrání, ale ať sedí doma, ať prostě nic nedělají. Ať ještě neškodí jiným lidem. Když ještě chvíli počkáš, tak oni budou sedět doma i tak. Stačí počkat. Musí v base. Ne, oni budú sedieť doma, pretože keď sa tá kríza, ktorá príde na nás, rozvinie naplno, tak ako štát ich nebude zamestnávať. Veď ich nebudú mať za čo platiť. No jo, no, ale tak ako lepší by bylo, kdyby teď šli domů, ať stát im teda dáva to, co dostávají i tak, bez toho, aby ešte dělali tyto škody. Jo. Ale práve, že vymáhačov pokud štát chce platiť, lebo to je príjem, vieš. No jo, no, ale jako nevím, jestli to za to stojí, víš, nebo kolik oni vymoží a kolik stojí ty tohleto lidi, toto podle mě to je neefektivní, nevěřím tomu. Závisí od toho, že koliko tam mají to. Míž nutí tě jezdit hore dole, no jo. Dobře, nemusíme toto brát jako hlavní tému, jenom si říkám, že stále ještě tyhleto blázni pokračují v tejtohleto debilní agendě.
Veď avizovali, že sa to malé vráti. Malé deti prokúkli pred dvoma lety. Avizovali, že sa vrátia rúška. Však to si to, kde si som to zachytil na webe? Že... No i Lautabach na to tlačí, že sa to musí vrátiť. Takže... Začí počkať 2 mesiace a možno, že... nefungovalo 2 roky, tak to určite bude fungovať 3. rok. No. A tak bude o to im nejde, že? Proti opičím, neštovicím a... Bože môj. Počkaj, to je taký kreslený vtip, ne? Že je rúško proti covidu, takže na ústach a proti tým opičím niekde v rozkroku. Jinak sranda je, já nevím, vy jste se postřehli, že Američani ten prastarý zákon, já už jsem zapomněl, jak se jmenuje nějak ze 70. letech, ohledně toho relativního zákazu potratu zrušili. Ne, pardon, ten, oni ho zavedli. Byl zákon ze 70. letech, že je povolený potrat do toho aspoň minimálně 15. týdnu. A oni to zrušili, to znamená, že už jakoby potrat je jako už víc přísně řešený. A některé státy, samozřejmě jako Texas, tak na to nastoupili, tam je to už jako úplně velmi těžký udělat potrat. Ale zajímavý je, že existuje celá řada firm, který teď zaměstnancům normálně dobrovolně platí poplatky za potraty. To jste slyšeli? Ne. Nemám přečtu ten seznam, který tady podporují potraty. Jako já se přiklanuju k tomu, že potrat je zlé, jo? Já neříkám, že neexistují super těžký, jakožkoliv možná ekonomický nebo zdravotní situace, ale... Ekonomické nie, jako se přiklanuju k tomu, že to je zlé. Zdravotné môže byť, ale v zdravotných by to malo fungovať tak, že proste zachraňuješ akýkoľvek život, ktorý môžeš zachrániť a niekedy ťa to možno postaviť do situácie, že si musíš vybrať. No každopádne sa mi zdá úplne nemocné ešte podporovať potrat. Jako to je ako úplne nemocné. Ale prečo teda ten seznam tých firm? Takže firmy, ktoré teď aktuálne ve Spojených státech podporujú potraty tím, že jim platí vlastním zaměstnancům, tak je Disney, milovníci malých dětiček. Klasika. Expedia. Na jedné straně zabávají děti a na druhé jich podporují vraždy. To je fakt má logiku, jako svíňa. Dix, PayPal, Bank of America, JP Morgan, Citibank, Tesla, Amazon, Microsoft, Biogen, T-Mobile a Airbnb, ešte pár iných, co neznám, tak asi sú jenom tak čiste v americkým. No. Takže tyhle to známí naše kamarádi korporáty samozrejme sú zase v tom. Nádhera ako vždy. No. Žádný veľký překvapení. Marian nám niekde zmizol? Neviem, kam odpadnul. Táto téma je asi pro neho moc ťažká. A tak, Marian, no, pohode, ja si pamätám, že ty si toto preberal s Renem hodne často, sa mi zdá tieto potraty. Neviem, tam išlo iba o to, že oni zrušili federálny zákon, čo to akože umožňoval a tým pádom to zostalo teraz na pleciach jednotlivých štátov, tak ako to bolo predtým 1970 koľko? 73 myslím. Takže v Kalifornii to bude v pohode ďalej, hej. V Texase to bude horšie, na Floride možno tiež, neviem. No, na Floride taký tvrdé. V červených tvrdšie, v modrých ľahšie. No, áno, tak. Tak, nejako skrátke. Červené sú republikánske, by bolo jasné. Jedni sú komunisti, druhí demokrati, ne? Keďže sú červení a modrí. No, aj tí demokrati, nebo tí komunisti... No, opačne, to je... V Amerike tí červení vlastne nie sú marxisti, alebo aspoň sa tvária, že nie sú. A tí modrí sú marxisti. Väčšinou červení sa prisudzovala komunistom, nie? No, alebo labor, alebo sociálna demokracia, takto, áno, to je pravda. Ale v USA je to prekvapivo opačne. No, aj keď komunizmus, demokracia a všetky tieto systémy, ja mám na to osobitný názor. Ja som není zástanca ani toho.
V demokracii tam mi vadí hlavne, že to nemá absolútne logiku. Proste, keď má sa rozhodovať o niečom na základe prevahy, to je úplne absurdné. To je, keby sme sa tu postavili... Milióny múch sa nemôžu mýliť. Že? No, to je, keby sme postavili 100 ľudí a tí by sa rozhodovali, či ma zabijú alebo nezabijú a podľa toho, ako kto by mal náladu a potom by to nazvali, že to bol demokratický proces. Proste no. To není dobrý systém na vládnutie tiež. Další inak taková vec, ktorá teď už začína nabírať, jedna časť tej agendy, tak je tá věc s tou hotovostí. První supermarkty už nemají, tadyhle píše Focus německý, už nemají žádný na vydání, žádný drobné. Výzva na kasách je plaťte už jenom s kartou. Takže už začíná toto. Už nám odstranili jednocentovky a dvoucentovky, nevím z jakého titulu, jako, byly to ústavní jakoby platidla, a bez toho, aby se někoho zeptali, aby byl nějaký referendum nebo co, tak prostě zrušili nějaký určitý typy druhy mincí. Kvůli narábaniu. Tvrdia, že kvůli narábaniu. Prosím? Tvrdia, že kvůli pracovitému narábaniu sa s nimi, že prostě to iba komplikuje život, že to je moc malá suma a veľa roboty okolo toho. No jo, ale tak to, že to je malá suma, to je jejich vina, jo, protože jediná reální úloha centrální banky, teda aspoň na papíre, samozřejmě víme, že realita je jiná, ale na papíru jediná úloha je zaručit stabilitu měny. To všechno. Držet stabilitu měny. A to se nějak moc nedaří této podvodničce Christine Lagarde. No, tam má asi jiný starosti. To nemůžeš. Pokud máš peníze jako dlh, tak nemůžeš jich mít stabilné. Logicky. Samozřejmě, že ne, to já vím. Ale oficiálně mají, normálně v těch jejich guidelines, nebo co, jako hlavní cíl je zaručovat stabilitu měny. A mi je jasný, že systémem podložený dluhami, to samozřejmě je iluze, ale tak nikdo to nepoví na jako ještě stále nikdo z toho mainstreamu to nepoví na hlas. Že chyba se stala tam, že se povolilo robit dlhy. Já to stále hovorím. No ne, že povolilo, ten systém spočívá z dluhů. Každý euro je dluh. No, dobré, každý dolar ale... je dluh. Jako prostě... každý dolar, který vzniknul skrz výrobu dluhu. Neexistuje žádný jiný způsob. No, ale prostě, keď se začne systém na dlh, tak potom to je začátok katastrofy a to je len otázka času. No, já jsem o tom jinak, mám to na... To je to, čo hovorím o tých vládách našich napríklad. Nikdy by nemali robiť rozpočty, ktoré končia v zadlženosti. Proste podľa mňa to je trestná činnosť. No jasne, ale tak v momente, co to přestaneš dělat dluhy, tak ten systém kolabuje. No, já jsem o tom vzniku toho Fedu a tak dále udělal asi dvouhodinové video. Mám to ve videoblogu na chcemeslobodu.sk. Koho to zajímá, tam dopodrobno do toho jít, tak se na to může podívat, ale je to pyramidová hra, co běžně je zakázaná, samozřejmě, ale v tomto případě se jedná o největší pyramidovou hru na světě a všech dob a ta jako platí oficiálně jako legální, ale je to normálně nelegální pyramidová hra, podložená dluhami. Každý euro nebo každý dolar, většina měn na světě jsou podložený dolarem, tak je to vlastně jenom deriváty dolaru, jako euro je jenom derivát dolaru. Tak jednoducho vznikly skrz to, že na druhé straně vznikly dluhy. Žádný jiný zdroj není. Jo? A samozřejmě ten trik na tom celém je, jako černý Peter, že vždy vzniknou více dluhů než aktiva. Protože k těm dluhům vzniknou i úroky. A ty úroky nikdy nevzniknou. Jako příklad, někdo si vezme 100 000 euro na hypotéku, a na dlouhodobo, včetně úroku za úroky, tak například musí zaplatit 150 tisíc bance naspátek v průběhu těch letech. Ale ty 100 tisíc euro, které banka vytvořila z ničeho, z luftu, a převedla tomu prodejcovi té nemovitosti, tak on teoreticky s těmito 100 tisíc euro si může koupit, já nevím, Mercedesa.
Ale tých 50 tisíc eur a ten človek, ktorý si ten dluh na sebe bral, tak tento bude začne splácať 20-30 rokov. Ale tých 50 tisíc, ktorí vznikli ako dluh, ty nikdy neznikli. Za to sa žiadny Mercedes nedá kúpiť. Ty sú jenom na tej dluhovej stránce. A to je dôvod, proč celý svet je totálne zadlužený. Žiadny stát nebyl, není v pluse. Jediný, co byl ešte v pluse, byla myslím, že Líbie. Neviem, jestli je na tom Irán. Rusko je na tom super, protože jenom málo v mínuse. Ale jen všechny státy jsou v mínuse. Jo, a samozřejmě Vatikán je v pluse. Vatikán, ty mají nějaký relativně velký plus. Ten úrok těch 50 tisíc, to je v podstatě dobrovolné vzdávání se vlastného majetku v prospech jiných osob, alebo organizácií, čo je banka. No dobře, ale ten majetek... Hej, len tie peniaze neexistujú reálne, vieš? Ne. Pretože že vydané peniaze sú vlastne ako dlh voči centrálnej banke, v našom prípade teda Európskej centrálnej banke, a sú vydané ako na úrok, ne? Čiže ty si ich zoberieš a musíš za ne zaplatiť úrok, ale ten úrok nevznikol. Vznikli iba tie peniaze, čo si zobral ako istinu. Áno, ale hovorím, že to slúži na to, aby ti to odoberalo majetok, pretože ty tie peniaze, ktoré im dáš v tom úroku, tak tých im dáš z reálnych peňazí. Čiže teoreticky by tie peniaze mohli byť tvoje, mohol by si si šetriť, mohol by sa tvoj majetok osobný zväčšovať. No tie peniaze by ani nevznikli. To, aby sa tak nedialo. A tie peniaze by ani nevznikli bez toho, že by si vzal ten dluh. Jo? Ani tých 100 tisíc by nevzniklo, ani tých 50 tisíc navíc ten dluh. Proste to sú virtuálne peníze, ktoré vzniknú a z tých virtuálnych peniazí sa dá kupovať napríklad... Sú virtuálne dovtedy, dokedy ich ty fyzicky prvotne nevyrobíš a neodozdáš im ich v podstate zadarmo. Chápeš ma? No, ako viem, kam mieríš, lenže tam je ešte ten problém, že tie dlhy sú principiálne nesplatiteľné, hej, takto, jak je to postavené. A aby ten systém mohol fungovať ďalej, tak to vyžaduje neustálý rast ďalších a ďalších dlhov. Áno, presne tak. No to sa deje väčšinou na, povedzme, štátnej úrovni, ale nie vždy sa to deje na osobnej úrovni, pretože na osobnej úrovni niekto, kto si kúpi na dlh dom, tak sú prípady, že ho splatí, čiže dobrovoľne sa vzdá svojho majetku a vráti im to, čo nebolo niekedy nič, im vráti v reálnych peniazoch. No, reálne peniaze to nejsou, to je jenom miena, to je rozdíl obrovská. Reálne peniaze sú i podľa ústavy Spojených států z roku 1787 stále jenom zlaté a stříbrné mince, nic iného. Hmm. A dluhy nejsou peníze, to může být jenom měna, jako za měna za pomocný platidlo za výměnu něčeho, ale ten problém je přesně, jak povídal Marian, že jednoducho každý euro a každý dolar, každá koruna, všechno je podložený dluhami, plus ale ještě úroky, které nikdy nebyly vydané do koloběhu. Takže ten systém žije jako hydra a žere sám sebe, zadlužuje více a víc a v momentě, co se přestanou brát další dluhy, tak ten systém kolabuje. Kdyby si pozbíral od každého ekonomického subjektu, ať už je to soukromá osoba, anebo firma, anebo cokoliv, organizace, asociace, nebo cokoliv, všechny peníze, které mají, nebo platidla, měny, tak nejsi schopen zaplatit ty dluhy této planety. To neexistuje. Těch dluhů je podstatně víc, několikanásobně víc, než všechny měny na planetě dokopy. No ono by jakože teoreticky jakože šlo to zaplatit v naturáliách, hej. Lenže problém je v tom, že tých peňazí už je natlačených toľko, že ani 10 zemegul by ti nestačilo na to, by si to splatil. Čiže no. To sú úplne virtuálne záležitosti. No je, no. Takže tento systém, to je práve to, čemu čelíme, tomu kolapsu tohoto systému a samozřejmě tatohleto třída těchto parazitů se teď snaží ten kolaps tak organizovat, aby po tom kolapsu i zase oni řídili ten nový systém. O to vlastně jde, aby nepřišli o tu jejich moc, nebo oni taky, kdyby přišli o tu moc, no by mohlo být pro ně dost těžký následky a tomu se samozřejmě snaží vyhýbat. Kdyby se jim podařilo prosadit ten
ten virtuální nový finanční systém, tomu říkají jako digitální euro, třeba si uvědomit, že to nemá s eurem starým nic společného. To bude úplně nová měna, která funguje na jiné bázi než tento aktuální euro. A tím pádem oni vlastně ztratí i tu povinnost, anebo jednoducho dodržovat jakékoliv už pravidla. Můžou jít do negativních úroků například, nebo cokoliv, jo, můžou vydírat ty lidi, můžou jim vypnout systém, už nebudou schopni ani koupit mléko, když nebudou poslušní. Jako toto je už začátek totálního zotročení. A s tím pádem oni by mohli si nechat ty, jak se říká, od koně, opraty. No, nastále v rukách, jo, takže to je ten důvod, proč já fakt každýho vyzývám a prosím, přemýšlejte už teď, od koho budete kupovat co, dohodněte se, pracujte na tom a mějte něco na výměnu. Jo? Můžou to být mince, drahé kovy, ale můžou to být něco úplně jiného. Můžou to být tak jako ve válkách, to byly běžně cigarety například, nebo alkohol, nebo cokoliv. Jo? Ale určitě ne naletět na tuto digitální měnu, nebo toto je konec. Tak to už ale oni sa podle mě nikoho pýtat nebudou. Jasně, že nebudou. Oni to zavedou tak lišiacky, vieš. Že... To tam skončí. A s tým súvisia aj ostatné veci. S tým súvisia to, čo sa deje s tými zdrojmi. Proste tie zdroje budú na prídel a koniec. No ale oni ti dajú také, že budeš mať špeciálnu zľavu, keď budeš platiť tým digitálnym, vieš, že to bude akože výhodnejšie zo začiatku, samozrejme. Budú motivovať. No, ale však to je to isté ako s platbami kartou. Že... To je asi také niečo, keď ti dá Matovič za očkovanie 100 eur, alebo niečo k tomu by som to prirovnal. Je to máš bežne u plateb kartou, že máš taký cashback, či jak sa to volá, a že ti nejaké 1% alebo 0,5%, alebo čo, že ti banka vráti z toho, čo si kúpil kartou. Čo je samozrejme ako na úkor toho obchodníka v zásade, ale... A pre teba je to výhodnejšie platiť kartou na základe tohto. No, tak ti povedia, že keď budeš platiť digitálnym eurom, tak ja neviem, dostaneš 5% späť povedzme, alebo niečo také. A si zvykneš na digitálne euro a sa to ujme, hej, a potom zrušia to obyčajné a už nebude žiadna hmatateľná hotovosť. Už budeš musieť iba s mobilom chodiť všade a pípať a tak. Tak jak normálně bez problémů teď zrušují postupně ty mince. Pojďte se, tady máme krátký přehled. Počkej, to Japonci mají o polovicu větší dlh jako Číňania. No. To je jiná sranda, lebo však Japonci... Japonsko je úplně v hluboce v sračkách. Japonci jsou desatina z Číny, čo dá počtu obyvatelů. No, je to tak. To je šialené něče. Je to tak a tady vidíme jako teda i HDP. Japonsko, jak vidíme tady, hled, to je úplně... To USA klesá HDP teraz, hej, jakože? Prosím? Že Číně stoupá HDP a USA klesá HDP. Rusko tam je? Rusko má, tak jak víme, relativně nízký... A kde to bylo, tady Rusko? Nezmestilo do prehledu. Počkej, kde je Rusko? Ne, tam... Tady je. Batuje, to je. No. 200 miliard. Necelých 300 miliard. 25. To, tolik má, myslím, že Rakousko. Rakousko má asi takovou zadluženost jako Rusko. Ty jo, to Poliaci mají o třetinu vyšší dlh než Rusy, tak to je jiná síla. No. Ha. Wow. No a samozřejmě úplný jako král světa, tak jsou Spojené státy. Hmm. Jak tentohleto dluhový systém funguje, se dá krásně vysvětlit na Spojených států, odkud vlastně pochází Fed jako centrál a centrální bank. Mm-hmm. A není to oficiální centrála je BITS, Bank für internationalen Zahlungsausgleich ve Švýcarsku, ale tak Fed byl zakladatel těchto centrálních bank. Tak tam, jak byla zavedena v roce 1913, tak státní dluh bylo okolo 3 miliardy dolarů a to bylo hol většinou u bohatých Američanů. No, že potom už ke konci vlády Wilsona, pár roku později, myslím, že 1921, tak už státní dluh bylo 24 miliard. Takže to šlo fakt rychle to skákalo nahoru. A potom nějak v době vietnamské válce v roce 1970 už to bylo 300 miliard. Potom ke konci vlády Busha 2008, tak to bylo 5,6 bilionů, teda 5600 miliard dolarů.
Potom ešte v, myslím, že v roce 2016, ne, pardon, předtím, ešte 2015, ešte byl Obama, tak už to bylo 16,7 bilionů. A potom ešte průběhu Trumpa, ke konci Trumpovo vlády, tak to bylo 21 bilionů. A teď vidíme, že už máme 30,5 bilionů, že ten systém prostě roste jako hydra, jako prostě nadproporcionálně, exponenciálně. Takže každý den se to množí o tolik víc. Na začátku pomalu a potom čím dál tím rychlejš. No tak tady tohle to je ten balón nafukovací, který se prostě teď už nafukuje pekelnou rychlostí. A uvidíme, jak dopadne ten puk toho balónu. No, keď splní svoju úlohu, tak potom to vymenia za niečo iné. No, ale tak samozrejme... Pretože ja stále hovorím, že celý tento systém, ako ľudia hovoria, že to kolabuje, alebo čo, ale to vôbec nie je podstatné pre nikoho, že to kolabuje. No je, pretože pri tom kolapsu oni môžu skasírovať tie majetky za tie dluhy. No, presne. A o to tu ide. Takže tým pádem bude sprivatizovaný i zbytek toho, co ještě není. No, poslední lesy, řeky, hrady, zámky, všechno. Čiže to je iba čisto systém vymyslený na to, jak vysať majetok zo všetkých ľudí. Áno, to je super. O tom je pyramída. Nakonec, aby vytáhla poslední majetek z kapes lidí. No. Čo je ten external debt? To je jaký dlh? To je akože všetci ostatní okrem vlády? Alebo čo to je? Úplne posledný stĺpec. External debt. No. Veřejný a external. Public je možno vláda a nejaké obce, mesta, tak zrejme external budú asi súkromníci. To môže byť, no. Sú ten dosť zásadné rozdiely ako medzi tým. Neviem. Skúsim zistiť, vypnú toto a skúsim zistiť, co s tým myslí. A zaujímavé, že tam všetkým štátom rastie HDP, ale USA klesá. No. Prekvapivé. Nemcom dokonca stále ešte nejaký, roste. Tam sú Nemci... teraz nejaký naštvatý samotní demokrati vraj údajne na toho Bidena. Čo som tam hovoril, nie? Že čo znamená Biden, ako skrátka. No. Že biggest idiot Democrats ever nominated. najväčší idiot, akého kedy demokrati nominovali. No. Tak určite s tým niečo sledovali, že ho tam dali, hej. No ja mám takú konšpiračnú teóriu, že teraz na skoro všetkých významnejších štátoch globálneho severozápadu na ich čele sú nejakí úplní magory. Že aby sa sprotivila nejaká slobodná spoločnosť ľuďom, aby si požadovali nejakého tvrdého diktátora, ktorý konečne urobí poriadok v tom bordeli, čo to tu navytvárali. Je to možné. Inak tadyhle nejsilnejšia ekonomika v Európie, Nemecko, tak je ve voľným padu. Jo? Tadyhle aktuální správy, tady ze včerejška, ako teď to koluje všude po všech médií, tak Německo poprvé po strašně dlouhé době, podle mě, co jsem četl, že bylo v roce 1991, teda těsně po zjednocení, tak chvilinku, pár měsíců, ale to byl ten efekt toho zjednocení, ale jinak po druhé světové válce ještě to nikdy nebylo, že Němci, co furt platili jako takzvaný velmistr exportu, tak importujou více, než exportujou. Toto je jako pro Německo mimořádně výjimečný stav. A ani jedna německá společnost, která je uvedená na burze, ani jeden jediný německý koncern už se nenachází mezi top 100 na světě. Toto ještě nikdy nebylo. Tak Německo jako nejsilnější ekonomika, tak ta aktuálně je fakt ani nachází. Bayer například, ne? Však ty, jak koupili to Monsanto, tak to je dost velký. No, hráč, je to tak. Ne? Tohle to prostě jsou aktuální, ne, co se týká hodnoty té společnosti. Toto. Volný pad, no. No ale čo sa myslí, akože německá společnost, lebo však může být nějaká, akože s různými
filiálkami po svete a teraz také, že čo má sídlo v Nemecku, poprvé, hlavné. Alebo... Poprvé se nenachází žádná nemecká společnost mezi top 100 na burze vedených korporátů na světě. Hmm. V tomto případě to vypadá, že už jsme se stali reálně a fyzicky dostali do druhé ligy. Hmm. Exporty šly naspátek, protože naše podniky už nejsou schopní dodávat. Jednoduchý důvod je, protože už nejsou schopní dostat ani materiálie, který potřebují, a celkově globální obchod prostě je narušený a my jsme za toto zakopli. No, takže tak. Proto bude pravděpodobně věst všetko toto, co se děje, k tomu, že budou tie obchody budú, keď sa pamätáte za socializmu, jak vyzerali regále v obchodoch, tak tam smerujeme. Hľadám niečo bližšie k tomu a prekvapil ma taký graf, že trhová kapitalizácia tých 100 najväčších firiem na svete, ja to tu ukážem. Moment. Taký Saudi arabský korporát na prvním míste. Momentík, skúsim to zazdievať. A taký je tam zaujímavý skok, čo ma trošku zarazil. Moment, že to máme. Toto. No, zdieľaj. Čiže že do 2020 to rastlo tak pozvolná a z 2021 zrazu aký strmý narast. Nie? Je to divné? Či tam stáli nejaké veľké akvizície, alebo čo, že tých top 100 je, tak to podskočilo v podstate počas korona divadla. To vyzerá, že tam na pozadí tam... Ono sa to dá vysvetliť, Mariane, protože no. To, co se děje v oblasti akcií a nemovitostí, tak je ta viditelná inflace, která už nastala od roku 2008 po té takzvané finanční krize, která byla samozřejmě si už jako první náznak systémového kolapsu. A za poslední dva roky vzniklo tolik umělých prachů, který potom ty obchodní banky a pojišťovny, které jako byly v první řadě od centrální banky, tak je tlačili buď teda do nemovitostí, úplně do šílených cen, anebo do akcií. Takže toto se projevuje, to je prostě inflace. Aj, viac menej, ty peniaze neurobili to, čo si jako slubovali zrejme, alebo čo nám slubovali, že urobia, ale natlačili ich zase na akciové trhy a ano. Reálne to nepomohlo. No, přesně tak. To je to fungování tohoto systému takto. Jinak tadyhle, už mi na to upozornil Richard, ale zdá se mi to minimálně velmi zajímavá událost, že Georgia Guidestones byly zničené. Tadyhle je to bourání těch Guidestonů. No je, někdo tam dal na jeden ten kameň bombu údajně. A potom ten zbytok zvalili kvůli že bezpečnosti. No, ale já v tom vidím taký symbol najskôr, že v podstate, keď niečo plánuješ, tak potrebuješ plán. Toto bol plán. A tým, že ten plán je završený, tak vlastne ten plán už nepotrebuješ. Já nevím, jak toto mám hodnotit, jo, tohleto ničení těchto, jako možná ještě pro ty diváky, který neví, co se tam dělo, Georgia Guidestones byly, pokud si správně pamatuju, postavené velmi divnými tmavými zdrojmi v roce 1981,
v Georgia, co Georgia je zajímavý stát ve Spojených státech, kde hodně těchto tajných společností a tak dále, například v roce 1910, tak se tam odehrála ta tajná schůze na ostrově Jekyll Island, to patří k Georgia. A tam bylo postavený tyhleto guidestones a tyhle ty guidestones, které vypadají jako takový modernější Stonehenge, tak oni tam ukazovali jakoby 10, jak se říká, vkázání nebo příkazů, jako Bibli. Ano. Ale vkázání. Akorát, že ne pro obyčejného člověka, ale pro bohové, jo? Prostě pro nějaký nad lidi, kteří jsou schopní například zabezpečit jako ten první bod, a to je držení populace do 500 milionů obyvatel. Já tady mám těch 10 bodů tady z Wikipedie, přečtu to v češtině. A je to tam v několika jazycích. Angličtina, španělština, to je myslím, že Suahili, suahilština, teda africký jazyk, jihoafrický, hinština, hebrejština, arabština, čínština a ruština. A je to tam uvedené, že udržujte počet lidí pod hranicí 500 milionů v trvalé rovnováze s přírodou. To by znamenalo vlastně redukce populace planety o nějakých 93%. Dělejte reprodukci moudře s ohledem na zlepšování tělesné kondice a rozmanitosti. Tady to samozřejmě mluví o tom zásahu do genofondu a genetické řízení nových narozených. Zjednoťte lidstvo novým živým jazykem, takže jeden jazyk pro celou planetu. Ovládněte vášně víru, tradice a všechny věci s mírnou cestou. No, tak všechno pod kontrolou. Ochraňujte lidi a národy spravedlivými zákony a soudy, takže jeden soud pro celou planetu, světový soud, ať se všechny národy řídí svými zákony a externí spory nech řeší světový soud. Zrušte zbytečné zákony a zbytečné úředníky. No tak to už budou jenom tyto světový. Jinak na Slovensku si toto začalo odehrávat, ne? Ta soudní mapa, si právě pamatuju, že měly být zrušený tyto regionální. Ono to taky tak nefunguje, ten soudní systém, on by se dal zrušit i celý. No ne, to je jedno, nikomu by nechyběl. A potom vyvažujte osobní práva povinnostmi ke společnosti, oceňujte pravdu, krásu a lásku ve snaze o harmonii s nekonečném. To je otázka, kdo určí, co to je. Nebuďte rakovinou na zemi, dejte prostor přírodě, nechte místo pro přírodu. Tak to zní jako takto pěkně, ale samozřejmě otázka, kdo definuje tu krásu, lásku a tak dále. Co to je za kontrola? Jsou to příkazy pro bohy. Pro pozemských bohů. No. Takzvanou elitu. Ano, parazity. No. A už je to dole. Už je to dole, no. Zajímavý. Vzniklo to tak, že nikdo nevěděl, kdo to vlastně postavil, ani ten majitel toho pozemku není možné zjistit. A teď se to zbouralo. Tu symboliku toho bourání, já nejsem schopen ohodnotit. Co si o tom myslíš ty, Mariane? Já jsem si prečítal, že vraj to, akože se někdo podpísal pod to, akože že r.c.christian. Áno. RC Christian. Ale, že RC môže byť akože Róm katolík, akože rímskokatolický kresťan. RC Christian? No. Ne, to bol nejaký Rosenkreuzer. Áno, áno. To by teoreticky mohol byť tiež, hej? To neviem, hej? Ale mohol by to byť aj rímskokatolický kresťan. No neviem, akože je to minimálne zaujímavé. Pozrel som tých top 100 spoločností podľa tej kapitalizácie na burzách a je tam predsa len jedna nemecká, to je SAP, ale prekvapuje ma, že tam nie je Bayer napríklad. Teda. To som veľmi prekvapený a
Predstav si, že aj Netflix sa zmestil do prvej stovky, to už akože ma prekvapuje, lebo čo tá firma aj nerobí, než že ponúka nejaké tieto... Dáva streamy, no. Ale no, nezabúdaj to... na to, že posledné dva roky ľudia Jasne. Sedeli doma a asi mi nič nedostávalo, tak pozerali Netflix. Ale to bude nejaká akože brutálna bublina, tak podľa mňa, majú... lebo tá firma nemôže mať proste takú hodnotu, to je úplný úlet. Jasne, ne? Že ne. Ale zaujímavé, že to poradie, že prvý je Apple, potom je Microsoft, potom je tá saúdsko-arabská ropná spoločnosť, potom je Alphabet, teda Google, Amazon, Tesla, hej, teda, náš obľúbený Elon Musk, Berkshire Hathaway, a 8 je Nvidia Corporation, čo je vlastne výrobca grafických kariet, tak to ma fakt prekvapilo, že takéto niečo. Je na 8. mieste, ale možno to je kvôli tomu ťaženiu tých bitcoinov a takto, že im to ide vo veľkom záujem. A 9. je Facebook, teda Meta Platforms sa to volá. No, úžasné. Aj ten to sú firmy, ktorí dávajú opravdu veľkú prírodnú hodnotu, když to tak berete. Je tam viacero spoločností z Francúzska, Švajčiarska, tak naozaj z Nemecka iba ten jeden SAP, aj to až ku koncu. Niekde 93. miesto, tak to ma dosť zarazilo skutočne. No, nepredstavujem. A to bude asi tým, že Nemci skôr vyrábajú reálne veci a nie až tak nejaké bubliny. No. Zatiaľ, čo tí Amici vyrábajú práve tie bubliny vo veľkom, čo svedčí aj o tom poradí na začiatku rebríčka. No, tak. No, je to tak. V Spojených státech cca tá kvota toho papírování, jako toho HDP, který vznikává čistě jenom z nějakých šoupání papíru od leva do prava, tak je okolo 60-65%. V Anglii jinak ještě vyšší. Tam je okolo 80%. Anglie nevyrábí vůbec nic. Jaký anglický produkty neexistují. Anglicko píše noty pro celou Evropu. To je jejich hlavní program. No. Z Anglicka iba cheddar. Ty píšu, ako budú prebiehať nám pandémie a podobné nezmysly. Vidíš, no, ja mám nejaký fanička, nejaký, že cheddar, ako made in UK. No. To je asi tak všetko inak, lebo inak z Anglicka naozaj neviem, že čo by tak mohlo byť. No, kde si bol Rover? Všetky automobilky skončili v Nemecku a potom tých nemeckých zase vlastnia Čínania a tak nejak to je. No, to je tak divná ekonomika celá. Aké boli automobilky vlastne v Anglicku? Však všetky možné Rolls Royce je Volkswagen, že? Bentley, Rolls Royce. Bentley je čo teraz? Bentley Nemci kúpili. Mini, je? Mini kúpili Bavoráci, no. A potom ešte Rover, neviem, ten tuším zanikol. Nie som si istý. Oni myslím, že kúpili Rover a nechali si jenom toho Mini a zbytek nechali padnúť. Áno. Ja, ale... Bentley bol kúpený Rolls Royceom a Rolls Royce Volkswagenom. Volkswagen. Čo to ešte? Volkswagen, ten tuším najviac automobiliek vlastní, sa mi zdá. Aston Martin ešte bol, ne? Áno, áno. A to tiež majú Nemci. Tam už to je vidieť aj na tých technológiách, že... Akurát jediné, čo držia ešte ten anglický dizajn, tak trošku držia na tých autách, taký špecifický. Uh-huh. Ale v podstate je to prepchaté nemeckým inžinierstvom. Čiže Rover je BMW. Uh-huh. Zaujímavé. Ináč tú fabriku Mini, tá je v Oxforde. Uh-huh. Som tam zrovna bol teraz v nedeľu. A ten domáci mi hovoril, čo je z Oxfordu jeden, že oni tam ohromné peniaze do toho natlačili, to BMWčko. Aj Rover, aj Mini je BMW, sranda. Do toho Mini. Ale no. A napriek tomu, ako BMW nefiguruje v top 100 spoločnostiach, ani Volkswagen. Oni sú dosť populárne, tie Mini tu v Anglicku. Neviem, ako všade inde vo svete, ale tak tu je to taká ikona. No, vydať ich aj na Slovensku dosť. Skočím si honem pro vodu, necíme sa tu. To je taká štýlovka. Taký ten Mr. Bean, no. No, tento hodne spopularizoval. Oslavil to, no.
Takže no a teraz tu rozbehli komédiu s Johnsonom a s tým kabinetom. A to, jak to? Čo, ako on akože reálne rezignoval, alebo čo? Nie. A tak a čo on, je to potom za komédiu? Ja som počul ten jeho prejav. No. Tam nebolo ani slovo o rezignácii. Aha. On v podstate hovoril iba o, že začína nový výber ministra. Čiže ten proces môže trvať 2 mesiace, 3 mesiace, 4 mesiace. Proste on slovo rezignácia ani nepoužil absolútne v tom prejave. A počúval som aj nejakých politických analytikov, ako tunajších, miestnych, tak títo zrovna spomínali, že o rezignácii ani pol slova, a že v podstate, keď to môžem prirovnať, pamätáš si na to, keď Lajčák podal demisiu? Aha. A potom bol až do volieb minister demisii? Áno. No, čiže toto je, toto by som povedal, že to je niečo podobné. Akurát s tým, že on ani nepodal žiadnu demisiu. Kdežto Lajčák ju podal, hej? Uh-huh. Čiže oni odhadujú, že ten proces môže byť veľmi dlhý. Preto niektorí vykrikujú, niektorí politici, že nie, teraz musí ísť, teraz sa tam búchajú. Uh-huh. Ale podľa mňa je to jedno veľké divadlo. To je presne také niečo, ako keď Matovič sa vymenil s Hegerom napríklad, hej. Vieš, je jeden premiér, ktorý proste sa vyvinie nejaký umelý tlak na neho v médiách a spraví nejaká fraška a potom on odíde robiť ministra financí a potom Heger zoberie jeho žezlo, hej. Uh-huh. A to nemá vplyv na nič, pretože ten Johnson, akú on má moc v podstate? Jeho moc je daná zhora. Tí ľudia, ktorí ho riadia, to není žiadna demokracia, tuto, akože to je úplná ilúzia. V Anglicku není žiadna demokracia, to je úplný blud. Však tu sa striedajú dve strany, v podstate to je jedno a to isté. Všetci slúžia tým istým diablom. A to, že tam vymenia nejakú jednu figurku, ktorá je síce poctivo vyberaná, pretože v Rabce čvirikali títo premiéry britskí sú pod veľmi silnou prísahou. Oni keby sa odklonili od určitých nôd, tak by boli veľmi rýchlo odstránení. Čiže tuto, ako hovorí, do nejakej demokracii to môžu rozprávať len nejakí hlupáčikovia. Mm-hmm. A to je len opotrebovávanie v podstate figúrie. Keď sa figurka určitá opotrebuje a nejaké procesy, ktoré sú aj tak na 10 ročia naplánované, čo sa bude dejať, však to je vidieť aj na pandémii alebo na hocičom, hej. To sú veci, ktoré sa dlhoročne plánujú a tí ľudia ako Boris Johnson, oni ich iba podpisujú. To sú iba formálne akty v podstate. A keď možno bude teraz sa očakávať nejaký nový proces, ktorý je už síce dávno nachystaný, ale už bude, dajme tomu, zrealizovaný pod iným podpisom, hej? A potom, prečo sa to robí? No, podľa mňa sa to robí preto, aby mali ľudia pocit, že táto demokracia, ktorá je ilúzia, že to funguje, že tu si nemôže robiť, čo chce premiér, že môže byť aj odvolaný. To je len vyvolávanie ilúzie, že tu existuje nejaký demokratický proces. Lebo oni ho napadli, akože oficiálne sa hovorí, že zhorel na tej Partygate, hej? Že čo nedodržovali tie... No, to sa mi nechce veriť. A potom ľudia boli v rádiách túto, ako takí verejné známi, čo sú, a tí tam plakali, že nám zomreli starí rodičia, on tu niečo prikazuje iným ľuďom, aké majú robiť covidové tieto hitparády a oni si spravia party v tom istom čase a nedodržujú vôbec nič. No prečo nedodržujú? Pretože vedeli, že to je celé podvod a že sa nemajú čoho obávať.
No, tak teraz sa tu vytvára dojem, že, ako, že ani taký ako premiér si nemôže dovoliť takéto veci, lebo toho bude stáť miesto teraz. Ale podľa mňa je to obyčajná fraška, pretože o tom party sa vedelo celý rok a žiadne noviny nepovedali pol slova o tej party. A vytiahli to po roku. Vytiahli to, keď už končila pandémia. Vtedy sa to vytiahlo. A pritom to všetci vedeli, čo sa tam dialo. Takže to je tak priezvitné, že to len blbec by nevidel, že to je všetko fraška. Čiže ako mne je úplne jedno, či tam bude Johnson, alebo hentaký, alebo onaký, pretože ich reálna moc nie je žiadna. Keď sa niekto zadu rozhodne, že ten človek odíde, tak jaká je jeho moc? Nula. Na druhý deň je bežný občan. No. Takže asi toľko k tomu z mojej strany. Neviem, čo si Zdenek o tom myslí, ale ja si myslím o tom toto. No, ja som pozeral ten Aston Martin a ten, je to také, akože by to kvázi mala byť samostatná spoločnosť, ale motory a elektriku im tam dodáva Mercedes a aj CEO, teda ten riaditeľ je niekto z Mercedesu, tak no neviem, no. To vyzerá akože na pol Mercedes. No dobre, takže reálne to je zaujímavé, takže Briti vlastne už nemajú kvázi svoje auta, akorát ich vyrábajú pre zahraničných. Oni sa postupne, čo som sa s lokálnymi ľuďmi bavil, tak odkedy vstúpili do Únie, to bolo v tom 70. neviem ktorom, tak odtedy, že to išlo dole vodou, odvtedy sa začalo ničiť hospodárstvo. Úplne cieľene sa ničilo hospodárstvo. V podstate taký podobný proces, jak bol u nás. My v podstate tento proces sme zahájili už po revolúcii, takzvanej, hej. Pritom to nebola revolúcia, to bol komunisti riadili v podstate riadený prechod moci od jedného šaška k druhému. A odvtedy, že to išlo dole vodou. A takisto hlavne aj napríklad s poľnohospodárstvom to išlo dole vodou. Pretože dovtedy sa muselo tvrdo farmárčiť a museli sa proste makať. A potom tí farmári úplne polavili, pretože oni dostávali tak, jak u nás. Proste zasadil si nejakú trávu niekde, si to pokosil a mal si dotácie. A tí farmári prestali tvrdšie pracovať údajne, čo som od nich počul. A začali dolovať ťažké dotácie na hlúposti. A zrazu aj z chudobnejších farmárov si videli, jak sa začínajú rozvážať na Range Rovero údajne. Čiže zrazu odniekiaľ mali peniaze z nejakého dôvodu. Pritom keď sa pozrieš na tú farmáčinu do detailu, tak to je strašne ťažká práca a strašne ťažko je z toho v tomto systéme, aký bohužiaľ je, vydobiť nejaké peniaze, keď niečo pestuješ, lebo je to všetko je to podhodnotené. To sú nereálne peniaze. Brutálne rozlohy a brutálnu mechanizáciu. Ale hodnota sú prevrátené hodnoty v tomto svete. Poľnohospodárstvo by malo mať, to by mali byť najbohatší ľudia a potraviny a všetky produkty z poľnohospodárstva by mali byť najdrahšie veci. Drahšie než čokoľvek iné. No a teď vidíme, počkaj, jak oni v Holandsku. Možno sa dočkáme čoskoro, Richard. Lebo ako môže poľnohospodár predávať niečo a hovorí, že nedostal za to dostatok peniazy. Jak je toto možné? A potom obchodník, ktorý povedzme v Tesku, ako nejaký reťazec, na tom zarobí viac ako ten, ktorý vytvoril tú reálnu hodnotu. To je poprevrácané hodnoty sú. Proste to je hlúposť. To nemá logiku. Ale v tomto novom svete, čo príde, podľa mňa sa to vráti, že pôda bude mať cenu zlata, pretože čo bude napríklad Európa robiť, keď nebude mať energie? Kopec fabrik sa zlikviduje, zničí, rozpustí, nebude sa toľko produktov vyrábať a tie možno, čo sa budú vyrábať aj tak v Číne alebo niekde, hej. Čiže z čoho tu budú tie európske národy
s čím budú obchodovať voči ostatným krajinám? To je len taká otázka. S čím, keď nebudú mať suroviny na ničoho výrobu? Lebo to tak vyzerá, však všetci teraz všade hovoria o tom, že všetky suroviny budú doslova na prídel. Úplne sa ide preorganizovať celý systém. Čiže podľa mňa je koniec plných regálov. To je jediné, čo mi z toho logicky vychádza. Koniec plných regálov. Ľudia si budú musieť zvyknúť podľa mňa na daleko skromnejší spôsob života. Čo na druhej strane, keď si zoberiem ako vzťah voči planéte, to bude lepšie. Pretože podľa mňa ten nadmerný konzum je chorý taktiež. Neviem. Si chcel začať niečo nové, nejakú novú tému. Áno, chtiel som sa vám zeptať, jestli ste slyšeli o rozhodnutí Putina od 4. júla, že už nemají být žádný dodávky životonutných surovin k jakékoliv ceně, pak v jakékoliv měně do nepřátelských zemí. Ale ja si myslím, že toto je dohodnuté. Tieto dve strany sú dohodnuté. To už ma nikto nepresvedčí, Zdenek. To je dohodnuté. To je v podstate spôsob, akým to spravia. Túto reorganizáciu spravia presne týmto systémom. Našli akože vinníka, ktorý za to môže, ale to je to druhoradé. To je s tým, čo zalepia oči väčšine ľuďom. Ale to podstatné je, že tu ide práve pre tú transformáciu. Že ja to stále hovorím, a ty si mi niekedy oponoval, ja to stále hovorím, tie zdroje, ktoré ostali na tejto zemi, oni ich jednoducho nechcú premrhať na miliardy ľudí s konzumným spôsobom života. Chápeš ma? Nechápu. Pretože keby sa pokračovalo Zdenek týmto systémom, jak bolo to postavené, tá ekonomika, tak to bolo vypočítané, že do 50 rokov by narazili na dno, ostalo by myslím, sucho. Myslím, že to je, poprvé to nikoho nezajímá, ani je to nezajímá. Tam jde o něco jiného, tam jde opravdu o tu likvidaci tej samostatnosti poslední těch lidí. No, to je súbežne viac procesov, ktoré bežia. A já určitě si dám ještě tu práci a to 20-minutové video toho německého vědce přeložím, ale toto je další hoax jako klíma, co se týká týchto surovin. Planeta ta se nenarodila s nějakým určitým objemem surovin, který jen tak zase jen tak zmizne. To je jako dřevo, prostě roste to, vzniká to. To je tak nastavený. To je, není důvod, Zdenek, proč by suroviny měly končit. Zdenek, u toho dreva, tam to je jasné, hej, každému. Ale o tomto obnovování tých olejových zásob, tam som skeptický. A nechcem o tom ani moc diskutovať, lebo nerozumiem tomu presne. Musel by som sa začať tomu venovať a hľadať tie informácie. Ja určite preložím to video. A Mne to nedáva logiku, vieš? To je všetko. Mne to dáva logiku hlavne v tom, že je to presne to stejné strašidlo, ako všechny iní strašidla, se ktorými oni nutí, drží ty ceny nahoře, nutí ty lidi do nějaký nouzového stavu, že něco dochází, je toho málo. Dobre, z tohto dôvodu by som to chápal, viem, čo máš na mysli, ale hodne si precestoval svet. A zamysli sa nad tým, že táto zemegula fakt nie je nejaká obrovská. A zober si, akým spôsobom, povedzme, žila civilizácia posledných 20, 30, 40 rokov. Zober si ten úžasný konzum, na ktorý sa tu nabehol. V podstate tá revolúcia priemyselná, posledná, ktorá bola, tak ona v podstate roztočila totálnu špirálu konzumu. Však si zober, že na čo sa tlačia, do čoho sa tlačili ľudí. Same reklamy, same štýly životné, úplne nezmyselné životné štýly, dovolenky, proste každý rok meniť autá, telefóny, proste ten konzum je totálne nezdravý,
Čiže na jednej strane ja kvitujem, že treba s tým niečo robiť, ale na druhej strane pri tom procese zmene zase nie som za to, aby sa zotročili popri tom ľudia. Chápeš, že všetko no sa zredukuje? Rozumiem, ale tak podľa mňa ako toto sa dá krásne řídiť. Dá, samozrejme. A keď máš dobré úmysly, dá sa. Ale samozrejme, že tí ľudia, ktorí to riadia, pravdepodobne nemajú vždy čisté úmysly, že? No to dobre vieme. Od samého začátku řízené, ale osobně si myslím, že to je věc, která jako tam ty zásoby, a vůbec ani není schopno, podle mě není ani možné vůbec odhadnout i jaký 47 roku, jestli to 47 roku, 50 roku, 100 roku, 150 roku, kdo, jako víš, to je takový. Potom byly určitě v Rusku například ropové pole, které byly zavřené o 20 roku později zase otevřené, protože byly vyčerpané a zase byly na 50% naplněné. Vlastně vznikává. No, ale tam může být teorie, že se to tam mohlo presunout z jiných zásob, o kterých se nevědělo, víš? Lebo rozumíš, to máš jaký jasný systém, hej? Já nejsem expert na toto, ale já... Ani já nechcem těž o tom moc hovorit, ale logicky... Vieme, že zemegula má určitý objem, hej? No i dřeva napríklad. Počkaj. Objem, ako myslím, objem doslova. No. A do toho určitého objemu sa niečo zmestí. No. Keď to vyčerpáš, tak buď máš mechanizmus, ktorý to obnovuje, ale zase... No. Pri týchto fyzikálnych zákonoch zachovania energie, keď ty spáliš určitý olej, pri spalovaní vieme, že sa premení na v podstate to ide všetko do tepla a do plynov, hej? Ale ako sa to naspäť dostane do zeme? A znova, že budeš mať z toho olej. Tam mi niečo Podívej na tom se, nesedí. Udělám toto 20-minutové video, ja to preložím. A můžeme to příště ukázat a o tom klidně debatovat. A člověk to má velmi dobře zmapované a je to expert v této oblasti, asi číslo jedna v Německu. Takže je to asi tak, jako protože to no, zkus je... Zkus, však ty máš určitě více času jako já, lebo já jsem jako dost zaneprázdnený na těto věci, ale... No já taky toho času moc nemám, ale jako je to podle mě dost důležitá téma. Ono by bolo možné nájsť, bolo by dobre nájsť niekoho, kto tvrdí túto teóriu, nejaký vedec o tom obnovovaní a pochopiť ten mechanizmus, že ako sa to obnovuje. No hej, tie chemické reakcie, hlavne ma tam zaujímajú, že z čoho sa nakoniec vyrábajú tie uhlovodíky, čo sú v rope. Čiže aké parafíny a neviem, tieto veci. No, to je trošku mi záhada. No. A Zemegula má podľa mňa stále rovnaký objem. Že z nejakých odumretých živých organizmov to dáva zmysel, hej? Ale pokiaľ tam nedodávame ďalšie odumreté živé organizmy, tak z čoho potom? Hej? To je presne otáznik. No pokud to tak je. No, pokud to je pravda, že to takto vznikáva. No. To je ďalšia vec. Uhľa sme si tým úplne istí. Hej? Teraz otázka, či u ropy, ale vyzerá to vysoko pravdepodobne. Ja vychádzam aj z tej teórie, napríklad, keď si zoberieš, že bolo povedané, že nebo a zem je pominuteľné. Takže... No to hej, ale tak to vieme o tom, že... Čiže to znamená, že... ...slabuje slnko, vyhasne a tak ďalej, že to je obmedzený čas, veľmi dlhý. To isté sa vzťahuje na tie zdroje. Když to máte ze vším tak, jako i pravděpodobně, i Darwinová teorie je vymyslený blud. Jo? No to už je potvrdené. To sa... O tom nepochybujem. O tom nepochybujeme, že... lebo Darwinová teória platila iba dovtedy, dokým sa neobjavilo DNA. No a hlavne to nebola Darwinová teória. No, oni tam boli dvaja. A ďalšia vec, že Darwinová teória sa nepredstavovala v celku. To je ďalšia vec. Ale sa s nej vybrali iba určitá časť, pretože samotný Darwin údajne tvrdil v iných spisoch, ktoré sa po ňom našli, tvrdil úplne niečo iné tiež. Čiže oni si spravili len určitý výsek z toho, čo sa hodilo. Ale aby to nebolo také, vieš, s tým obnovovaním ropy a tak, ako v tom filme Soylent Green, neviem, či si to videl.
Ja nie. To je také, že boli na prídel nejaké také, neviem, jak to nazvať, tabletky výživové, alebo také, vieš, že namiesto potravy niekedy v ďalekej budúcnosti. A sa tvrdilo, že to je, neviem, z morských riaz a takéto. A potom niekto došiel na to, že to je v skutočnosti vyrábané nejakou rafináciou mŕtvol ľudí. Nie? Takže, vieš, aby sa tá nová ropa nevyrábala z ľudských tiel náhodou v rámci toho znižovania populácie. My sme až tam nedospeli. No, napríklad. Lebo však ten, neviem, či švédsky, či aký vedec to tvrdil, že, no, že by sme v rámci akože znižovania uhlíkovej stopy mali pouvažovať o konzumácii mŕtvych ľudí. Hej, tak ako, fú. Už mi vypadlo meno. Čiže už akože otvára to Overtonovo okno pre kanibalizmus. Čo bol mimochodom ten práve ukážkový príklad toho Overtonovho okna, takže už to už s tým začali. Tak aby aj, vieš, ak máš repku na poli, tak aby to nebolo aj také, že namiesto nejakej kremácie bude nejaká recyklácia ľudského tela. A že z toho vyrobia, čo ja viem, pridaním nejaký baktérie alebo čoho. A vyrobia zase nejaký diesel alebo neviem čo. To hove. Chalani, tu píše niekto, že Cyprus nosí rúška v interiéri opäť. To nemyslíte Cyprus. Vážne. Tuto to píše jedna pani Martina, alebo ja slečna. To nutia aj ako turistov. Takže welcome back. Tak to je síla. Ale tak však u nás to hovoril, kto to hovoril, ktorý ten z tej pandemickej komisie. Ja som to zachytil asi týždeň dozadu, alebo kde v niektorých slovenských novinách, že pripravte sa, že ideme na to naspäť za chvíľu, že čo sa týka respirátorov a rúšok. No, to je jasný. To víme, že to je připravené na toto, že to zase se všechno vrátí. Ale tak ty s tím Cyprem, tak to mě fakt dost šokuje. Ty, bro, já mám kamarády, kteří tam mají syna, který tam žije, právě s tím účelem vlastně, možná, že to bude jakoby svobodnější nějakým způsobem, ale ty ostrovy jsou zákerný, protože když se něco stane, jednoducho ostrov zavřou a je vybaveno. Jo? Ano, je to, a není to velký ostrov, že? No, a není to velký ostrov. No však to je ten plán teraz, že to budú riešiť, že už ekonomicky, že vraj si nebudú môcť dovoliť celkové lockdowny, ale že budú robiť tie lokálne s tými nárazovými tímmi. Tie tímy prídu a že to celé zablokujú určitú lokalitu, povedzme, ako poviem príklad, že okres nejaký, hej? Jasne. Čiže ten germ team, myslíš? No, presne. Čiže možno, že toto bude systém, ktorým nás budú buzerovať. A vybere sa niekedy do práce, napríklad ja teda dosť cestujem, čo sa týka práce, hej, a možno, že večer sa nebudem môcť vrátiť, pretože určitá lokalita bude proste zasílovaná kompletne, koniec. Ani von, ani dnu. A ešte dokonca tvrdia, že tí, ktorí by náhodou unikli, tak ešte ich dohľadajú pomocou, povedzme, mobilných telefónov, že budú mať plnú autoritu kontrolovať tieto, ako sa pohybujú, hej, podľa tých GPS. A že si ich ešte dohľadajú, že proste ten tým príde a keby niekto aj unikol, tak ho prekne, prídu niekde zobrať, nech bude kdekoľvek. A medzi tým, až stretne ďalších ľudí, tak aj tých. Pekná budúcnosť nás čaká, že, Zdeněk? No, jako šijou to ze všech možných směrů, samozřejmě, jo, i s tím ladem a tak dále. Tadyhle retail crisis, 15 000 obchodů v Holandsku jsou už prázdný. Počkej, jako potravinový? No. Fyha. Jako tadyhle, to, já nevím, co to tak rychlo? Jsou. Tak v Holandsku jsou nějaké velké protesty, že? Tam střílají. Obrovský, a to normálně ty farmary, oni... Já jsem poslouchal jako projev jednej těch mluvčí, těch farmarů, která povídala, že ta ministerka pro přírodu a štikštof, to je CO2,
takovou ministerku oni mají, takže vyhlásila, že aby ušetřili štikštof, takže třetina farmarů musí zavřít. A oni mají jako možnost, že normálně zavřou, potom jsou v pohodě, anebo jim to vykoupí stát za nějakou dohodnutou cenu, ten jejich selský dvůr, ale s tím, že oni musí podepsat dekret, že už nikdy, mou vyhlášku, už nikdy nebudou fungovat jako farmaři v Holandsku. A třetí věc je, můžou prostě opustit krajinu. No. Cíl je tam potom postavit nové bytovky a i průmyslové zóny, kde by se mohli nastěhovat migranty na ty selské dvory, které budou uzavřené. Takže zrovna v této době, která je krizová i ohledně právě toho zásobování s potravinami, tak oni klidně jako jdou tou cestou prostě uzavírat 30% selských dvorů. Ale to já jsem počul už, nevím, rok alebo kolko pred februárom 2022, že v Amerike, že dostávajú také ponuky farmári, aby buď zničili úrodu, alebo nič nezasiali a že im štát za to zaplatí bohate a tak. No a tie tu máme v Holandsku. Ale akože, to je, neviem, to úmyselne chcú proste, aby ľudia hľadovali. No asi áno, no, pravdepodobne. Alebo čiže, ako tie ja veľké... tú babu, potom tam máme nejlepší informácie z první ruky. Že tie tu... veľké firmy potravinárske, tie korporáty, že aby viacej zarobili, tak aby tí menší potom menej vyrábali. Že... No a navyše ešte do toho ten fakt, že Bill Gates je myslím, že už najväčší vlastník pôdy v USA. Áno. No. Už niekoľka rokov. No, však toto. Hej? A to asi nerobí len tak z rozmaru. Jasne, že ne. Zrejme dobré vie, čo robí, ako keď takto nakúpil. Hľadci, ja tady pustím tu pani a budu ji překládat, to mají potom diváci fakt tady nejlepší možný informace ohledně toho, co mm-hmm. se děje v Holandsku. Trvá to jenom minut. Liebe Kollegen der FDF Germany und RSV. Milí kolegové z Německa teda, jo, tých farmárskych svazů. Sie haben mich gebeten, im kurzen etwas zu erzählen über den Grund der heftigen Demos in den Niederlanden. Vy jste mi poprosili, aby jsem povídala v krátkosti něco ohledně toho důvodu těch těžkých demonstrací v Nizozemsku. Der Grund ist ein Brief von unserer Minister van der Wald. Důvod je jeden list naší ministerky van der Wald. Sie ist Minister von Natur und Stickstoff. Ona je ministerka pro přírodu a stickstoff, teda to CO2. Ja, ich mache keinen Witz. Nedělám srandu. In diesem Brief hat sie angekündigt, dass um die Stickstoff zu verringern, 30% der Bauernhöfen aufhören muss. V tomto listě ona oznámila, že k redukci CO2 30% selských dvorů v Holandsku musí přestat fungovat. Das geht auf drei Weisen. Toto jde na tři způsoby. Sie können freiwillig gehen. Můžou se dobrovolně rozhodnout odejít. Sie können sich auskaufen lassen, aber můžou se nechat vykoupit, ale dann bekommst du ein Berufsverbot. Dostaneš zákaz vykonávání práce. Du kannst in die Niederlande nie wieder in die Landwirtschaft einsteigen. Už nikdy v životě nemůžeš vstoupit v Nizozemsku do zemědělství. Du kannst auch sagen, ich will etwas irgendwo anders wohnen. Můžeš si povídat, že chceš někde jinde bydlet? Ok, dann kannst du deinen Betrieb irgendwo anders machen. Můžeš. Aber dann brauchst du eine neue Genehmigung und potřebuješ potom nové povolení. Wir wissen schon, dass das eigentlich nicht passiert. Neue Genehmigungen sind eigentlich unmöglich zu ale nové povolení jsou prakticky nemožné dostat. Kommen in die Niederlande. Wenn du eigentlich nichts willst, dann hat die Regierung gesagt, dann nehmen wir dir deinen Betrieb ab. A když se nerozhodneš dobrovolně, jako tady fungovat v tomto smysle, tak vláda povídala, že tak my ti prostě tvůj podnik sebereme. Verpflichtet. Povinně.
diesen Brief, die gekommen ist mit einer Karte von den Niederlanden. Tento list, který se objevil společně s mapou Nizozemska. Mit verschiedenen Farben. S různými barvy. Hat sehr viel Unmut gebracht. Vyvolal velký nepokoje. Die Farben sagen, wo du wohnst. Ty barvy ukazují, kde bydlíš. Und wie viel Stickstoff du verringern musst. Und das geht a kolik CO2 musíš redukovat. Geht von 12% bis 95%. A je to od 12% do 95%. 95%, aber auch 12% bedeutet nicht nur das Ende deiner Betrieb. 95% neznamená jenom konec tvého podnikání. Aber auch das Ende ein großen Teil die holländische Landwirtschaft. Ale i konec velké části holandského zemědělství. Weil wir haben im Moment nicht die kritische Masse. Das aktuálně nemáme tu kritickou masu. Wir diesen Prozentzahl nicht haben müssen. Abychom tento proces nemuseli mít. Die Landwirtschaft ist die einige Sektor, die etwas machen muss. Zemědělství je jediný sektor, který něco musí dělat. Regierung. Die Industrie, aber auch Flughafen brauchen nichts zu machen. Průmysl anebo i letiště nemusí dělat nic. Nicht mitgenommen in die Brief, so ist nur die Landwirtschaft, die etwas machen muss. Nejsou změněný v tomto listě, jenom zemědělství je tímto potrefený. Takže tady očividně je jasné, že to má jít proti výrobě potravin. Wie gesagt, verlangt diesen Brief von den Bauern sehr viel. Tak jak jsem vzpomínala, tento list očekává od sedláků hodně toho. Und macht es unmöglich, dein Lebensarbeit weiterzumachen. A znemožňuje pokračovat v tím životním díle. Das hat bei den Bauern so viel Elend verursacht, dass eigentlich jeder, auch mit seinen Genehmigungen, die wertlos sind mit diesem neuen Ansatz, gebeten haben bei ihren Parlamentariern, um gegen diese neue Regelung abzustimmen. Toto způsobilo u farmarů takovou bídu, že prostě poprosili jejich parlamentáře, aby v parlamentě hlasovali proti tomuto rozhodnutí. Wir haben so einen großen Demo gemacht am 22. Juni. Jsme takto udělali obrovskou demonstraci 22. června. Und 60.000 Bauern und Bürger haben protestiert gegen diese neue Vorgehensweise. 60.000 farmarů a občanů demonstrovali proti tomuto rozhodnutí. Von unserem Minister van der Waal hat nichts gemacht. 60.000 Leute, 20.000 Schleppen, aber unsere Regierung sagt und unser Parlament sagt, nee, wir machen nichts anders. Nepomohlo to vůbec nic, i tak vláda a parlament řekli, my to budeme i tak prosazovat. Es hat natürlich auch Änderungen gegeben, die eigentlich mitgenommen werden mussten. Byly tam pár změn, které se musí jako vzpomenout. Aber auch diese Änderungen sind vom Parlament und Regierung eigentlich gesagt, nein, wir machen das nicht. Ale i tyto změny, o které jsme žádali, tak byly odmítnuté. So jetzt machen die Bauern Demos. A teď ty farmaři jdou na ulice. Die nicht organisiert sind, nicht nejsou organizované. Koordiniert worden, weil das nur eigentlich Elend gibt. Unsere Regierung hat keine Unterstützung mehr bei den Bürgern. Naše vláda už nemá žádnou podporu u občanů. Es war nur 15% für einige Wochen. Měla jenom 15% na pár týdnů. Das ist bestimmt noch weniger geworden. A teď to určitě dál pokleslo. Die Bauern werden durch die Bürger unterstützt. Občané podporují farmaře. Sie verstehen es. Und wir sind nicht die erste Bevölkerungsgruppe,
die door onze regering zo verletst werd. A my nejsme první skupina občanů nebo obyvatelstva, která je zraněna, těžce zraněná ze strany vlády. Wir hatten die Leute, die ihre Kinder abgenommen werden. Měli jsme ty lidi, kterým byly sebrané děti. Sie waren nicht geboren in den Niederlanden. Tausende Leute sind durch unsere Regierung kaputt gemacht. Které nebyly narozeny v Nizozemsku a tisíce lidí byly zničeny, nebo teda životy byly zničeny ze strany naší vlády. Auch die Leute in die Provinz Groningen, wo das Gas aus dem Boden geholt wird, werden und sind durch unsere Regierung kaputt gemacht. I ty lidé v provinci Groningen, tam něco ve souvislosti s plynem, byly zničené ze strany naší vlády. Diese Leute braucht man nicht in eine Demokratie. Takové lidi nejsou potřebné v demokracii. In eine Demokratie schützt man die Bürger. Unsere Regierung will unser Land. Für einige Jahre hat unser Premier, Herr Rutte, einen Vertrag unterschrieben, womit jetzt mehr als 100.000 Leute nach den Niederlanden kommen aus der EU. Náš premiér podepsal jednu smlouvu, na základě které více než 100 000 migrantů se teď nastěhuje do Nizozemska. Aby tu mohli pracovat a bydlet. Dafür müssen wir die hunderte Jahre das Land bearbeitet haben, unsere Bürger zu essen gegeben haben auf, von diesem Land. Die müssen unser Land verlassen. A za toto my, kteří jsme tady žili stovky roků, kteří jsme vyráběli potraviny už stovky let pro naše občany a zásobovali je s potravinami a tak opouštět naši krajinu nebo naši půdu. Weil sie wollen Häuser bauen. Protože tam chtějí stavět domy. Sie wollen Industrie bauen. Chtějí tam stavět průmysl. Wir müssen gehen. My musíme odejít. Die Bauern haben gesagt, das machen wir nicht mit. Farmaři řekli, že v žádném případě. Das tun wir nicht mit. My neuděláme. So wir fordern, dass das Gesetz, das Stickstoffgesetz, von der Tisch geht. My žádáme, aby ten zákon ohledně CO2 byl okamžitě zrušen. Ganz. Celkově. Weil wir können diesen Gesetz nicht ausführen. Protože my nemůžeme tento zákon vykonat. Und wir lassen uns nicht unser Land abnehmen. A my si nenecháme sebrat naši půdu. Eigentlich ist das der Grund der heftigen Proteste. Toto je ten hlavní důvod pro tyto nejsilnější protesty. Aber jetzt sehen wir, dass auch andere Gruppen in die Bevölkerung uns unterstützen und auch Demos machen wollen. A teď vidíme, že čím dál tím více lidí a jiných skupin nás začínají podporovat v Nizozemsku a sami začnou zahájit demonstrace. Aber dann gegen die Regierung. Und sie fordern, dass die Regierung geht. A všichni jsou proti vládě a žádají, aby vláda odstoupila. So diese Bauernprotesten könnten die Anfang sein. Tak tyto demonstrace farmarů by mohly být začátkem. Eine neue Zeit. Pro nový čas, novou dobu. Die Niederlande. Nizozemsko. Wir warten ab. Uvidíme. No, tak to k tomu. Bylo to malinko delší, ale je to tak nejaktuálnější, nejpodrobnější informace, kterou jsem dostal z toho Holandska ohledně těchto farmářských těch demonstrací a nepokojů tam. Je to šílené, protože oni už začínají používat tankové transportéry a střelné zbraně proti těm farmarům. Takže už to tam začíná být dost jakoby napětí velké, silné. Ja by som to iba tak zhrnul, že keď už chcú naozaj siahnuť aj na to posledné, čo je povedzme tá pôda ľudí, tak vlastne tuto môže skončiť jedine bojom o holý život. Áno. To inak, to nemôže skončiť inak. Proste ja si myslím, že oni nemôžu byť tak šialení, že by toto fakt chceli urobiť úplne, že kompletne poviem príklad celej Európe. Lebo podľa mňa, keby tento holandský obraz chceli tento vzorec urobiť, uplatniť všade,
čož možno budú natoľko šialení, tak, tak to neskončí dobre, to skončí krvou. No. A možná kvôli tomu tam nasadili títohleto tajtrlíci, teda nejhorší takzvaný vládující všech dob v každej zemi, protože ty tam jsou cíleně nasadení na to, aby byli roztrhaní. No tam jsem viděl nějaké, tam byly dost agresivní obrázky, čo tam robila například ta policia s nimi. No. Tam doslova išli so zbraňami na nich. Ano, já vím, no, ale jako víš, to je právě to, já jsem to včera povídal s Lucí, já ty policajty a ty vojáky nerozumím. Tím šibe, no, úplně šibe. Vždyť oni chrání lidé, kteří jdou totálně radikálně i proti nim. Ano. Úplně ano, proti nim. Len bohužel jejich mysle jsou ještě tak zabednené, že si to možno neuvědomují. Teda nie, možno, určitě. No včera jsem ukázal toho robota, toho šajča z Bahrajnu, kterého má jako bodyguarda. Nevím, jestli jste to viděli. Myslím, že hej. A jednoducho, jako víš, když to tohleto bude plošně fungovat, teď oni škrtnou tu policii a ty vojáky, oni nebudou potřebovat. No na prd. Pošlou roboty. Ano, asi se najdu nějaké slabé města, předpokladám. Ale no, to je cieľ samozrejme, je to vedenie vojen také, že iba tam pošle nejakých robotov a drony a tak a nebudú riskovať nejaké životy. Svoje teda, tí útočníci. Ani nejde o to riskovanie tých životů, ale o to zabezpečení tej poslušnosti. Hmm. Zdenek Tomáš, tak v každej spoločnosti sa nájde určitá skupina ľudí, ktorá radšej sa pokloní tomu systému a bude pre nich slúžiť. No jasne, ako takí strážcovia. A dostanú za to pár výhod a pár strieborných. Vieš, ako... To bolo vždy tak. Vždy sa, to aj v histórii sa stále opakuje. Vždy nájdeš tých ľudí, tých užitočných hlupákov, ktorí sa nechajú kúpiť, zapredať, len aby mohli slúžiť nejakému zlému vládcovi. A budú mať aspoň popri tom, ako pocit, že prežijú. Hej? Áno. Aj keď budú na strane zla. Lenže ono v podstate to nakoniec dobehne aj ich. Áno. Neslyším ťa. Marian. Nie, ja som skončil, ale ano. Hovorím, že... Ale to už by sme zase boli s Marianom pri tej našej klasickej debate, kde už potom tieto problémy vlastne sa dajú riešiť už, že začneš rozbejať teológiu a morálku a podobné veci. Lebo v podstate tam to všetko pramení. Ja, tak to je aj o tom, že vieš, že keď človek nevie byť sám sebe pánom, tak potom potrebuje nejakého iného pána zvonku. No. Takže ako takým primárnym riešením je, aby sa čo najviac ľudí stalo samými sebe pánmi. Takže nadobudli nejaké vedomie, vedeli si ako keby rozkázať a splnili si svoj vlastný rozkaz. A tak, a to je ten základ, aj, že vedieť riadiť sám seba. Lenže to ich musí niekto naučiť. A keď tu máme generáciu, no, ktorá je za 30 rokov, povedzme, veľmi zle vzdelaná po týchto stránkach, mám na mysli, tak potom koľko zoberie túto chybu napraviť? Potom to zoberie minimálne ďalších 30-40 rokov napraviť tú chybu, pretože týchto ľudí, ktorí sú už tak zle vzdelaní po týchto stránkach, tak tých už ťažko prerobíš. To je, keď už starého somára na nové triky nenaučíš, jak sa hovorí. No tak nie sú všetci starí somári. Ako to hovorím obrazne. Mnohí sú schopní učiť sa nové veci. Tam horšia vec je, že to školstvo je z veľkej väčšiny urobené tak, že vlastne ako keby protiví tým deťom a to učenie sa nových vecí. Takže ich ako demotivuje vlastne. No hlavne im zmenili tak osnovy, že v podstate ich nevzdelávajú, ale ich debilizujú. No to áno, ale ako súčasťou toho je, že je to tak usporiadané, aby oni nemali chuť sa sami učiť nové veci, vieš. No, najdôležitejšie je, že keď
ten človek má to nastavenie, že sám hľada pravdu a sám sa chce čo najviac toho naučiť a tak, ale to naše školstvo z veľkej väčšiny odradza tých ľudí od toho. Demotivuje. A tým, že je ako keby zbavené nejakého ducha, alebo jak to mám nazvať, máš tam nejakú čiernu škvrnu. Niečo mi sadlo, akurát pozerám, že... To je múcha, či čo to tam... Že čo to tam je? Nejaký parazit. Nejaká paranormálna aktivita tu nastala. Zaujímavé. No to, ja hovorím, tá chyba v tej spoločnosti, a to nie je len na Slovensku. Podľa mňa tieto podobné veci sa dejú v každej tej európskej krajine, možno aj v americkej spoločnosti. A keby to chcel niekto napraviť, tak sa to nedá ani jedným volebným obdobím, ani s žiadnymi voľbami, to už vôbec nie. A podľa mňa, ja to stále hovorím, to, čo sa kazilo 50 rokov, tak potrebuješ opravovať 100 rokov. Možno nie, ale tak minimálne 10, teda 10, no minimálne tú jednu generáciu to potrvá, kým to rozbehneš tak poriadne. Takže tam je určitá zotrvačnosť, vieš, tej spoločnosti. A keď tá spoločnosť mladšia je vychovaná, tak to zotrvačnosťou ide a to podľa mňa to je na dekády. Až vôbec. To ešte, no ale to podotýkam, že to musí prísť ešte... Treba začať už teraz, vieš. No, lenže to ešte by musela táto spoločnosť vyprodukovať dostatočne veľa intelektuálov a rozumných ľudí a ochotných ľudí, ktorí by to vlastne boli ochotní aj robiť, že? A na Slovensku ja myslím, že tam už aj problém, že tam ani už tie kapacity nejako, neviem, no. No, nám tu politici naši volení demokraticky zariadili také podmienky, že väčšina práve tých ľudí s tým najväčším potenciálom má 300 dobrých dôvodov zdrhnúť zo Slovenska niekam inám, kde ten potenciál vedia lepšie oceniť. Vieš. No. Ale ani to už podľa mňa nie je moc pravda. Ty si asi tiež jedným z takých príkladov. A tak ja sa nepokladám za človeka, ktorý by mal nejaký potenciál a robiť niečo takéto. Tadyhle sem dostal, to je celkem dobré, tadyhle souhrn toho, jak vypadá dneska svobodný človek v Nemecku. Dal som to do češtiny. Tak svobodného človeka zdaňuje jeho, teda to je akoby výzva, jako zdaňuje jeho pozemky, zdaní jeho postel, zdaní stůl, u kterého stoluje, zdanění jeho práce, zdaňuje jeho mzdu, zdaňuje svou krávu, zdaňuje svou kozu, zdaňuje své kalhoty, zdaňuje svůj kabát, zdanit jako ho tabak, zdanit jeho pití, zdanit ho, když se snaží přemýšlet, zdanit jeho auto, zdanit jeho benzín, zdanit vše, co má. Pak mu dejte vědět, že nepřestaneš, dokud nebude mít víc peněz. Když křičí a ječí, pak ho chce ještě více zdanit. Ho zdanit, dokud je dobrý a bolavý, v každém případě zdanit jeho důchod. Pak zdanit jeho rakev, daň z jeho hrobu, zdanění trnu, pod kterým byl uložen, až od nás odejde, nepolevujte. Je čas na dědické zdaně. Dlužná daň, daň z příplatků leteckých společností, palivová daň z leteckých společností, daň z údržby letiště, daň ze stavebných povolení, daň z tabaku, a to už jsme měli na poku, daň z vaření, daň z příjmu právnických osob, daň ze zboží a služeb, daň z úmrtí, daň z řidičského průkazu, ekologická daň, spotřební daň, daň z příjmu, daň z rybářských licencí, daň z potravinářských licencí, daň z minerálních olejů, daň z hrubého příjmu, zdravotní daň, daň z vytápění, dědická daň, daň z úroku, jo, se tady něco to, daň z lihu, daň z osvětlení, daň z luxusu, daň z povolání k uzavření manželství, daň z příjmu z lékařského pojištění, daň z podnikání, hypoteční daň, důchodová daň, daň z příjmu fyzických osob, daň z nemovitostí, daň z chudoby, daň z léku na předpis, daň z nemovitostí, to je něco opakuje, nevím proč, daň z rekreačních vozidel,
daň z maloobchodního prodeje, daň z poplatku za služby, školní daň, telefonní daň a tak dále. Tak daň ze psů, vodní daň, daň z odškodnění pracovníků, daň za přidané hodnoty, z daní a teď chtějí skurvenou daň z CO2. Stále si myslíte, že to je vtipné? Před 100 lety neexistovala ani jedna z těchto daní a náš národ byl jedním z nejbohatších na světě. Neměli jsme absolutně žádný státní dluh, měli jsme obrovskou střední třídu, obrovskou výrobnou základnu a matky zůstávaly doma, aby vychovávaly děti. Co se sakra stalo? A nezapomeňte na relativně nové bankovní poplatky a minusové úroky. No, člověk, když se takto uvědomí, člověka všude s dupou, to je neskutečný. Ten daň z chudoby ma tam zaujala, že to čo má byť ako... Tohle, ono v podstate my ľudia sme už vlastne len také baterky, ktoré majú určitú energiu a tu chce niekto kompletne vycúcať a nakoniec, keď už si úplne prázdny, tak potom ťa vyhodiť. Mne už to tak pripadá. Ešte môžeme ďakovať za toho Sulíka, ktorý nechce žiadne nové dane. No. O nejakom Sulíkovi sa baviť, to už aj márnenie času. Tu Armutsteuer, to normálne zistím, čo toto je. To vyzerá nejak divne. Armutsteuer. Niečo preto len proti akože... chudobie. Proti chudobe? No. Je takto, že zdaňujú bohatých a to, čo im zoberú, dávajú chudobným, jak Janošík, ne? Áno, nie sa takovýho. Aha. No dobré, no to by ešte akože trošku dávalo zmysel, pokiaľ by reálne zdaňovali tie globálne korporácie, ale to sa zústa nedieje, práve. Áno, ty neplatí nic. No však toto. Tam by som to ešte ako celkom bral, akože ak by im zobrali a rozdali to tým chudobným, tak ešte, no dobré, to by dávalo. No to bohužiaľ asi nehrozí. Aj. No je to vyzerá, ako keby tá civilizácia bola už ozaj len na pokraji priepasti a už tam len spadneme. A tu Zdenek, ešte stále si, Zdenek, ešte stále si optimista? Ja si stále myslím, že sem, dokud nezačala válka a nepadají nám bomby na hlavu, tak je stále tá možnosť, že lidé to ukončí. Tuto ale vidíte, že reálne nám vládnu tie korporácie a nie tie jednotlivé volené vlády, lebo keby vládli naozaj tie vlády, akože demokraticky zvolené, tak by neexistovalo niečo také, akože daňové ráje. No, samozrejme. To by proste firma, ktorá akože sa chce zdaňovať v daňovom ráji, teda de facto nezdaňovať vôbec, tak by mala zákaz podnikania, bodka. No. No. Přesně. A žiadne také akože vývoz zisku, aby ho nemuseli u nás zdaňovať tým, že si objednajú nejaké fiktívne služby v zahraničnej pobočke tej istej firmy, hej, alebo takéto, hej, kde sú nižšie dane. Nič také by nemohlo byť. Inak ja keď som bol v Jersey, to je tiež bol teda daňový raj na tých Channel Islands, tuto pri francúzsku a anglických. Ja som tam bol 3 roky. A tam v podstate tiež boli filiálky rôznych firiem, ale potom spravili taký zákon, oni to trošku ako sprísnili. A viem, že jeden známy môj tam mal firmu, že tam sedeli len ako v office, ako v kanceláriách, ale došiel zákon, že už to nebudú môcť robiť, že to, čo vyrábajú, minimálne nejakú časť tej výroby budú musieť presunúť na ten ostrov. Inak tam nebudú môcť sídliť. Čiže oni mali nejaké reštrikcie, trošku tvrdšie. No, ale... Takže dobré, ale aký to má zmysel, že Británia sama sebe vyrába daňové raje, aby im unikali príjmy? Ako ja tomu to nechápem absolútne. No, tak... Že ja rozumiem, mňa... že keby to bolo územie akože mimo ich dosah ich moci, tak akože
No, ono je. To sa dá robiť, hej. Mohli by to obmedziť, samozrejme. Čiže to padá pod korunu. To je mimo jejich moci. Nie, však Jersey je normálne akože britské územie. Áno, áno. Neviem, je, či je. To není pod korune. Je, nie, nie, ale... To je to normálne, aj man, aj to, čo tam je, Guernsey a Alderney a toto. Ale oni to, podľa mňa, títo globalisti si to vylobovali, že takéto niečo bude, lebo tí globalisti sú pravdepodobne jedna ruka s bankami, pretože aj banky si tam vyvážali svoje filiálky, spravili si tam svoje matky. A keďže mali ten office, tá banka na takýchto územiach, lebo prevažne tam boli banky, tak automaticky mali menšie dane voči tej, ktorej krajine. A tam je, to je priamy dôkaz toho, že to zriadenie ako krajina alebo nejaká štátnosť nie je nad touto mocou. Aj keď sa tak tvári, že ten štát je tá najväčšia moc, ale toto je typický príklad toho, že tomu tak nie je. Že proste ten štát je iba nástroj, ktorý títo globalisti používajú, tie štáty. To sú ich nástroje v podstate, predložené prsty, ruky. Poslúchajte. No, dopovídej ešte potom. Ktorý štát, alebo ktorá takzvaná demokratická moc zrušila úroky bankám, alebo niečo zakázala by im, že nemôžete úročiť? Pretože úročenie, to, čo banky robili celé dekády, však to je čistá zločinecká činnosť a úžera. To není nič iné. A videli sme, že by niekto toto zakázal? Vieš, ale to je také, že... No, dobre, tak Penta má sídlo na Cypre, hej, tak akože je to akože mimo našu jurisdikciu, tak kvázi s tým nič nemôžeme robiť. No, v skutočnosti môžeme. Môžeme proste zakázať takýmto firmám obzvlášť tým veľkým, hej. Keď to bol niekto úplne malý, no Černobyľ, ale takýmto veľkým, zakázať podnikať u nás alebo proste vyvážať tie zisky do daňového raja. Mohli by sme, ale aj keby sme sa tvárili, že nemôžeme, tak akože OK, ale nie je to naše územie, lenže Jersey to je britské územie, čiže oni sami sebe v podstate urobili dieru do rozpočtu ako štát, nie? Však to je akože... Ale to len potvrdzuje tú teóriu, že ten štát tam není na to, aby on diktoval. No. A oni, tie banky do toho štátu, na tú svoju činnosť, ktorú oni potrebujú, oni vždy tam tie peniaze toľko nalejú. Však preto aj krmia tie štáty tie deficitné rozpočty. Preto to tak je vlastne. Pretože banky akože požičiavajú im na ten život. Ale hovorím... No, áno, ale ten rozpočet je deficitný aj kvôli tomu, že tie banky neplatia tie dane, vieš. Tady hled, jinak z Wikipédie, Jersey, stejně jako ostatní normandské ostrovy, není součástí Spojeného království ani korunní kolonii, ale je korunní dependencí spadající přímo pod britskou korunu. Takže nemá nic společného s Velkou Británií. Nepadává pod to. Ani danovo, ani jak, ani legislativně. Jurika, nic. Áno, však musí to byť nejako ošetrené. No, aby tak sa ale je to kolónia. No. Reálne tam vládne britská vláda. Ale... Nevládne tam britská vláda. Oni majú vlastnú vládu, oni majú vlastný parlament, to viem, ale aj akože sa volajú aj, že sú independent, ale je to tak, jak Zdenek hovorí, ale to je podľa mňa len preto všetko tak, aby mohli tie podvody fungovať tak, jak fungujú. No, samostatná administrácia, Bailiwick of Jersey. Áno, áno, oni majú vlastný parlament, oni si volia poslancov individuálne. Tam sú není ani politické party z tie strany na Jersey. On tam volia poslancov ako fyzické osoby, neviem, či ich tam majú okolo 50, tuším. No, 102 tisíc obyvateľ. No, tam je ináč veľmi malá populácia a keď som sa rozbehol na aute, ja som tam žil 3 roky, tak som ho obehol za 40 minút celý ostrov. Takže po nejakých pár mesiacoch som tam začal mať také stiesnené pocity. V podstate, aký by si bol v nejakom väzení alebo niečo. Každý pátý obyvateľ pracuje ve finančním sektore. No, there we go. No. Tu to máme, no.
No, ale veľmi dobrá rybačka tam bola, to sa mi páčilo. Tam sme chodili pravidelne na ryby, aj na loďku a tak, čiže to bolo celkom OK. Takže tady je úplně jasně, že Jersey nepatří k Spojenému království a není, nepodléhá britskému parlamentu. No to nie, však majú vlastný, ale, no. Ale toto sú, Zdenek, toto všetko, jak to čítaš, to je vyrobené úplne jak na zákazku. No jasne, no. To je jak na zákazku. No. Aby proste to mohlo fungovať na ten účel, aký to mohlo. Aby tam dali prachy. No. A hlavný dôvod sú tie banky, lebo to sú tí veľkí hráči a samozrejme potom sa nájdú šikovní ľudia, ktorí samozrejme z hľadiska legálneho môžu využiť celý tento systém aj pre seba, pre svoje malé firmičky, tak jak to vidíme u nás, nie, jak to bolo s tými cyperskými záležitosťami väčšinou. Takže, ale to je, to už je len ten obal, čo sa na to nabaluje, na ten systém. Tady Jersey ani nepatřilo k Európskej únii nikdy. Nie, nie. A podľa medzinárodných práv, tak jenom má jakou honorární smlouvu s britským ministerstvím zahraničím, že ho může zastupovat v určitých případech. Jo, na základě nějaké speciální smlouvy. A že mají Briti... armádnu výpomoc. Ano, že hej, i britská armáda jako může, jako, že to na základě smlouvy brání i Jersey. Jo. Ale to je jakoby normálně mezinárodní smlouva uzavřená. Zajímavé. Zajímavé, že na té Wikipedii píšu, že zvrchovaný štát zodpovedný za Jersey je jako Spojené královstvo. Čiže to Jersey nie je zvrchovaný štát podľa tohto, ak som to dobre pochopil. Aj keď sa to tak môže tváriť, ale že existuje nejaký národ Jerseyčanov asi, že etnické skupiny, tam je že 46,4%, že sú nejaký Jersey. No. A zaujímavé je to, že v podstate všetky ulice skoro, 90% je tam všetko vo francúzskych jazykoch, pretože to voľakedy to štípli Francúzom. To bolo voľakedy francúzske územie. No, že sa to ako v 1204 samostatnilo od Normandie. No, tak to... No. Že to bude niečo ako na štýl Normandie, zrejme. Z nemeckého Wikipedia. Ten národ, aj ten jazyk. A tým pádom je tam kopec tých názvov stále francúzskych. No a tady... Tady je právě, že vůbec žádný zvrchovaný štát není. To jsou prostě na základě bilaterálních smlouv, tak Anglie prostě chrání, ale vůbec to nesouvisí s tím, jako že by měli nějakou nadmoc. A dokonce oni mají vlastní měnu. Jersey Pound Sterling. Ano. Je to přikloněné britské libre, která se volně zamenitelná s britskou librou jedna ku jednej. Ano, ale která se taky akceptuje, to zní dobře, že může se platit i s britskou librou na Jersey. Ano, ano, aj v Británii. No dobré, ale tak když je to jedna k jednej, tak to je iba taká fiktivná mena, lebo tak reálně asi nemůžu mať vlastnou menovou politiku, když je to jedna k jednej. Jako s britskou librou. A máš tam lacnejší alkohol, lacnejší benzín, protože tam mají menšie GST jako VAT. Ano. Povedzme Britány. Tak si to môžu dovoliť, akože keď majú síce akože nižšie percento daní, ale z väčšieho objemu alebo v prepočte na obyvateľa väčšieho objemu, hej, čo oni zdaňujú, keď tam 40% tam písali, že pracuje v, alebo 40% príjmov alebo nejak tak, alebo rozpočtuje z bankového priemyslu alebo sektoru. No, dokonce ty States of Guernsey, to jsou ty menší ostrovy, Guernsey, Alderney, Hearn a Sark, tak mají zase vlastní měnu, Guernsey Pound. Mm-hmm. Jo, toto jsou konstrukty, teda to, mají to vymakané, ty tohleto globalisti. Presne. To. No ale zaujímavé tam je, že oni, aj keď sú akože kvázi samostatní, ale tak reálne asi moc nie sú.
Takže ako tú medzinárodnú poznávaciu značku majú, že GBJ, hej? Čiže akože Great Britain a Jersey. Čo nevyzerá ako na zrovna samostatnosť. Nie? To je samostatnosť iba na papieri, Marian. No však hej, no a je to náschval tak narafičené proste, aby to vyzeralo ako kvázi samostatnosť, ale dalo sa tam robiť machinácie takéto finančné. Potraviny sú tam ale, teda aspoň keď som tam ja bol v tých rokoch, tak boli ďaleko drahšie, pretože v podstate oni sú úplne odkázaní na dovoze väčšinu vecí. Čo majú svoje, tak to sú také vychýrené svoje zemiaky majú a mlieko majú veľmi kvalitné, ale v podstate tam okrem nejakých, dokonca ešte aj morské veci sa tam, morské produkty sa tam dokonca dovážali. Uh-huh. I keď tam boli aj lokálne, hej, je tam nejaký malý rybolov, ale v podstate tí ľudia sú odkázaní úplne na dovoz všetkého a sa, že majú natiahnutý aj plyn z Francúzska a to už budú môcť za chvíľu preseknúť, to už bude zbytočné. A čo bolo zaujímavé, cez druhú svetovú vojnu to tam tuším obsadil Hitler. A tí miestni mi hovorili, že tam boli teda, oni to vedia od svojich rodičov, tak tam bol veľký hlad cez vojnu. Sa tam hladovalo. A to je teda ale na slovenské pomery aspoň veľmi vysoká hustota osídlenia. My máme nejakých 100 dáčo, 114 a tam je, že 859 na kilometr štvorcový. Potom je tam ďalší taký neduch rozbehnutý. Hodne mladých ľudí tam droguje na tých rôznych speed, kokain. Potom sa tam pašuje ten, ako sa to volá, okrem marihuany, ten hašiš. Uh-huh. A strašne veľa ľudí mladých tam na tom fičí, pretože oni sú tam stiesnení a oni vlastne tým, že nemajú ako keby čomu sa venovať, tak hodne ľudí tam mladých prepadlo, že idú povedzme piatok, sobotu na diskotéky a to tam bol dosť veľký problém s týmto drogovaním a alkoholom. Dosť veľký alkoholizmus tam bol u tých mladých ľudí a viem to preto, lebo keď som počúval rádio, tak hovorili, že tam bolo na ten malý ostrov neskutočne veľa výjazdov ambulancií, ktorí ako zachraňovali týchto ľudí, keď cez víkendy to takto preháňali s rôznymi alkoholmi a drogami. Tak to tam bolo dosť, neviem, ako to tam je momentálne, lebo som není moc v kontakte s jedným známym, čo som tam. Či to tam stále má ten istý trend, ale bolo to tam dosť zlé, čo sa týka týchto vecí. To zní ako vtipné místo teda. Páno, ja mám tady jeden takový citát, ja som tomu nemohol věřit, ale ověřil jsem si a očividně fakt to tatohleto někdo kreatura povídala. Ano. V roce 1998, no myslím, že 1997. No tak, jak končil Mečiar, no, tak, no, tak to to bolo. Momentálne je na mape Európy černá díra, ktorá sa volá Slovensko. A viete, čo je na to Mečiar povedal? Ne. On je povedal, na to, to je pravda, že nech sa stará o svoju vlastnú čiernu dieru. Tak to je dobrá odpoveď, no. A samozřejmě ten citát nejkrásnější prezidentky na světě s bafometovými šaty, tak je taky dobré. Náš region byl vždy v její srdci a ona bude vždy v našom, nech odpočívá v pokoji. To je fakt pecka. To je taková šmírová show. Fuj. Inak tých 100 tisíc obyvateľov Jersey má parádny HDP. 6,6 miliardy dolárov. Si zober, že nejaký Prešov alebo Žilina by mal HDP 6,6 miliardy dolárov. No. To je sila, nie? No. Wow. Je to speciálna oblasť.
Veľmi speciálni. No, no. Ano, já se ještě dívám, tak já bych sem ještě možná otevřel dnešní build, jako z mého pohledu už na závěr, protože mám tady ještě malou dcerku, poslední večer, potom zítra ji zase vezu pryč. A co aktuálně tak fičí v Německu, a potom se můžeme mrknout i na tu Británii, tak tady máme dnešní build. To je tak fakt největší šund jako německý, ale nejvíc jako symbolické to, co aktuálně tam je, teda hraje nějakou velkou... Mi páči ten název. Prosím? Mi páči ten název, jako jsi to pomenoval. Největší šund? No. Takže konečně tyto spořitelny zase platí úroky. Kde dostaneš nejvíc? No tak to... No tak jasné, keď je inflácia, tak rastú roky, logicky. Ako. No jasne, potom a Justin Bieber je úplne niečo, na čo by... Po diagnostikovaným ochrnutí tváře, jo? Áno, to bolo celkom vtipné inak, akože to nazvali nejaký Bieberov syndrom, alebo nejak tak, proste nejaké taká srandu si z toho robili, že... Ja som si najskôr myslel, že on je oblečený a že... to je potetovaný. Pfizerové úsmevy. Tam bol Justin Bieber s tým napol úsmevom, to bolo... No, ale sú doktori, ktorí by povídali, že aspoň žije po tom opatření. Áno. Potom... Tady zase samozřejmě emotivní věci ohledně Ukrajiny, hledání po pátrání po zmiznutý Jolandy, to je důvod, proč se ta stavební, jak se říká, díra neotvírá opětovně, co tam bude. Páté star James Caan umřel. Arrivederci. No. Jak mobil nechá, neurobiolog vysvětluje, jak mobil nechá, jak se říká, šrumf, zmenšovat náš mozek. To? Fakt. No. Wird jetzt endlich ein Formel 1 kracher offiziell, to nevím, co s tím chtějí, něco ve Formule 1, nějaký výbuš, něco výbušného. A 15-ročný kluk mučil prostitutku 24-ročnou. To jsou věci. Tak to teď fičí na Majorce. To je asi, co říkáš ty na to? Výber toho, co musíš vědět. To odpovídá vlastně. Asi britskému Sun, ne? Tak už podle toho, jak to vypadá. Ano. Ale tu je veľa takých denníků, které se zaoberají úplnými hovadinami. No. No, tady vidíme, tak tady už Ukrajina dost daleko klesla jako do pozadí a COVID aktuálně tady vůbec ani nevidíme nikde. No já ti povím takovou úsměvnou příhodu. Mali jsme tu takých, a ještě máme tu takých hostí a bol tu jich navštívit taký starší pán jako z jejich rodiny a velice sa išiel dať so mnou do reči a hneď začal s Ukrajinou a podobné veci, vieš, lebo je to tu tak v móde, že sa tu pomáha Ukrajincom, všetci hlutujú, ako ich ten Putin týra a podobne. A voláče mi tam začal rozprávať, že kde si, čo si pomáhal nejakým a že čo si o tom myslím. No a potom prehovoril som na neho asi 3-4 vety, samozrejme asi poznáte môj názor. A ostal na mňa pozerať s otvorenými ústami. Asi mu kompletne som mu zresetoval hlavu, lebo ja som mu povedal, to ako úplne ostal ten človek jak obarený. A asi pol minúty na mňa takto pozeral tichosti a potom povedal, že prepáč, vieš čo, ja niečo mám, ja už musím ísť. Ja neviem, čo čakal, že mu poviem, ale ja som mu povedal pár faktov, ale
Tu je vidieť na tých Angličanov, že niektorým proste sa zrúti v sekunde, sa im zrúti celý svet. Dozvedia sa niečo úplne iné z druhého konca, ako sa povie, a normálne sa mu rozsype jeho svet, ktorý si v hlave vybudoval. No. Vieš, ale to možno bolo vlastne... také, že on vie, že nechce, aby bolo trápne ticho, tak kedy si sa bavil o počasí, hej, že keď nechceš, aby bolo trápne ticho, že zabiť čas nejakým kecaním, tak vyťahneš počasie, ale teraz asi zvážil, že Ukrajina to je taká dobrá téma, že to každý akože... Lebo on za pravdu a tak a sekol sa, no tak. On mal takú predstavu, že to je nejaká krásna krajina, kde všetci si nažívali v pohode a potom ano. Tam prišli zločinci ano. Rusi Bahami, a z krásnej Bahami. Krajiny k plnej morálky a čistoty a perfektnej spoločnosti spravili trosky. No. Keď som mu začal rozprávať, že naši kamionisti v 90. rokoch tam ani nechceli ísť, pretože sa bali, že ich zabijú a že im zoberú kamión, tak on úplne na mňa pozeral, že o čom to hovorím, že to snad není možné. Zbláznil. A však to bola, ja hovorím však, ale však určite sledujete aspoň americké správy, mu hovorím a hovorím, nikdy ste nepočuli, čo povedal Trump? Že už on sám tam nechcel tlačiť peniaze do tej Ukrajiny, pretože sám prehlásil, že všetko radnú. Všetko je to skorumpovaná banda, ktorá ukradne aj nos medzi očami. No. Čiže... Podívejte sa na tento článek. Toto je pecka. Putin seškrabuje všechny jednotky i dokonce z Arktídy. Satelitní obrazy ukazují, že Rusko teď i stahuje vojáky z regionu Murmansk na severu od polárního kruhu, pravděpodobně, aby bojovali v Ukrajině. A tadyhle v době, když pokračují boje ve východní Ukrajině a ruské jednotky pomalinku postupují, tak to vypadá to tak, že k diktátorovi z Kremla Vladimíru Putinovi vychází vojáci. Bože, to jsou zprávy, ty brjo. To je... Takže ja by som chápal, že nejakú techniku, že keď pozoškrabujú, že toto vidno na tom satelite, ale ako jednotlivých vojakov, to ma trošku prekvapuje, ako to dokázali vidieť. Tak Bild Zeitung to určite ví. Jedine, že by nejaké asi na nákladných autách ich vozili, alebo čo, neviem. No ináč, ja keď si prečítam anglické denníky, ako čo sa týka vojny na Ukrajine, tak v podstate by si mal, keby si nepoznal žiadnu inú informáciu, tak by si mal pocit, jak strašne tam dostávajú Rusy na frak. Postupne už otáčajú, čo som tak pozeral, tie titulky. Ale vieš čo, ešte ma jedna vec napadla k tomu Holandsku, že jak môže tá ministerka tvrdiť, že oni, akože poľnohospodárstvo je zodpovedné za to CO2, však keď ti tam rastie na poli niečo, akákoľvek rastlina, tak cez fotosyntézu naopak ten CO2 žerie predsa a vypúšťa kyslík, takže ona ten uhlík viaže. Čiže naopak je prospešná vlastne pre a uhlíkovú neutralitu, alebo jak to nazveme, nie? Logicky. No ale údajne najväčšiu spotrebu vlastne, že má oceán. Že ten spotrebuva najviac tohto CO2. No aby som ju zlikviroval. Zasypať pískem. Nie, že produkuje, že ho spotrebuva. Hej, lebo tie riasy morské, že tie zelené také, že tam je nejaký proces, ja neviem, musel by som sa pozrieť, že presne ako to funguje. Áno, máš pravdu. Hej. Tak v tomto prípade je potom sice dobrý, když bylo více oceánu. No ale však to je totálny blúd. No ja nechápem tú logiku, že ako ona to tam tá pani nepovedala, ale ako reálne, keď teda zaseješ, niečo vypestuješ, tak tým viažeš CO2. Lebo ty tam do tej pôdy dáš toho menej. Áno, u rastlín to funguje tak, že pokiaľ je denné svetlo,
tak produkujú kyslík. A keď príde noc, tak sa, ten, tak sa tá fotosyntéza no, otočí. Oveľa menej. A preto sa aj nedoporučovali, určite si pamätáš, na škole nás komunisti učili, že v spálni sa nemajú mať kvety, hodne veľa zelených kvetov, pretože vlastne v noci ti odoberajú kyslík. To nás ešte komunisti učili, tento trik. No hej, pokiaľ v tej spálni nie si aj cez deň, no. Ale, čo je môj prípad. Ale aj tak to nemám kvety, lebo nám by mačka všetko zničila, takže smola. No ale ide o to, že tá celková bilancia je aj tak kladná vlastne pre tie rastliny, čiže je pravda, hej, že v noci tam sa to obracia nejak, ale celkovo vzaté je viacej viažu, než vypúšťajú uhlíka, čiže to poľnohospodárstvo by naopak mali podporovať, hej, aby čo najviac sa pestovalo, takých, hlavne takých tých rýchlo rastúcich vecí, a čo najviac uhlíka naviazali vlastne. Takisto chcú zakázať kravy kvôli metánu. Dobre, u tých kráv by som to chápal, že by mohli chcieť zredukovať počty kráv, ale určite nie zredukovať to, že sa niekde niečo oseje, vypestuje, zožne a tak. Ja mám dobrý zmysel. Nápad, že v podstate by sa mali zredukovať kravy a prasatá v parlamentoch. Áno, to som taký za. Tam by som začal. S tým súhlasím. No ale čo sa týka vlastne tej rastlinnej výroby, tak tu by mali naopak podporovať všetkými možnými spôsobmi. To nedáva zmysel, takéto nápady. Pánové, ja už sa lúčim, nie? No však rozlúčime sa asi všetci. Jasné. A teda však sa uvidíme o týždeň, nie? Ja, samozrejme. Snáď. A môžem... Až budem mať čas, tak sa pozriem na ten oceán, presne ako to je, môžeme si to potom povedať. Áno, a ja preložím tú ropu. A ty skús nájsť, Derek, až budeš mať teda čas, tak no. Pozrieme sa na tú, ako zázračne, kde je ten hrnček, var, kde no. Sa varí tá ropa. A on nám presne vysvetľuje. No, presne to vysvetľuje. Na to som zvedavý. To naše planéta je živý organizmus, to normálne, to veci sa, ako rostliny, všechno proste obnovuje sa. Dobre, chlapci. Dobre. Tak zatím, krásny večer ešte přeju, hezký víkend a všem divákom, poslucháčom, krásny večer a hezký víkend. A ešte som chcel povedať, že už by som mal dať oznám čoskoro. Budeme robiť to stretnutie. Na to hraného výročie a ja to nejako spíšem a možno urobíme na to nejaký malý plagátik so Zdenkom. A chcel by som potom, aby tí ľudia, ktorí by chceli prísť, tak potom pošlu nejaký e-mail alebo nejakým spôsobom zozbierame tú informáciu, aby sme vedeli, že v jakom počte sa asi zídeme a zavoláme tam nejaké zaujímavé osôbky a Ja budu mít už ještě předtím, asi začátkem augusta teda, takový menší setkání, kde přijde i Lucy, Senci, aha. To chceme udělat. Zdenek, a nemohol by si to urobit tak okolo 15. augusta? To už budeš tu? Aby som to stihol aj ja. No dobře, tak můžeme se dohodnout. Na polovinu augusta teda, Senci na jezerech, normálně. Ako minimálně, dobře, může tak přijít v plavkách. Minimálne od 15. tak poviem. Nehovorím, dobre, že presne. Ale 15. aby to bola sobota, aj ľudia majú druhý den čas sa vyspáť a tak. A... Samozrejme, no však pozri sa, ja hneď ti poviem, že kedy je august 15. padá na pondelok. takže povedzme 20. tú v sobotu 20. Dobre, to by mohlo byť v pohode. Tak ja to teraz skúsim zablokovať, dám vedieť i Lucy. A organizovali by sme to asi v podniku Sensaj na severnej časti Seneckých jezerech, ale to potom ešte dám presne vedieť. Tak to potom dáme vedieť aj ľuďom a môžu nejaký dôjsť, ne? Keby no, samozrejme, jasne o to dá, aby sme sa setkali a môžeme si podebatiť tý večer. A co sa chcete ešte povídať teda, takže jo a ešte samozrejme, teatrička sú ve výrobe, takže brzy budeme posílať, tak si teším. Takže kto ešte chce, pošleš aj mne, hej.
Áno, samozrejme sme dohodnutí. Dobre. Takže www.chcemeslobodu.sk, tam sa dá ešte stále objednávať i zase trička s Renem. Ešte budete mít v lete dispozícii, aby ste mohli chodiť už možná teď už tadyhle už ukazovať názor povstalce. Dobre, tak ešte raz všetko dobré. Hezký večer, naskrej, mějte se. A divákom a vidíme sa. Čau, čau.